Ay, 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 ay. Sme Vaskyho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. Tomáš v ruke Roxo. Karma je. A pani Krmičková o tom určite niečo bude vedieť. Zatni rytný otvor. Povedz tak, že tak. Vasky vara tak, že tak. No tak stav je humenom, aký je, takže tak. Vasky o... Už je jasné, že Kiska už nebude prezident, ale už je isté, že chce byť podľa mňa predseda vlády. Teda minimálne chce byť predsedom strany, v ktorej čele bude stáť a bude sa ukázať o podporu voličov. Čo si ty myslíš o tom? Lebo veľa ľudí hovorí, že čo, však bol prezident, na čo to má robiť a na čo to potrebuje to. A však hovorí, že už nechce byť prezident a že ide k žene a k deťom a teraz to zmenil a však jemu sa nedá veriť. A tak čo si ty myslíš o tom, Fedor? Myslím si o tom, nechcem povedať tri veci, lebo by som určite to treťo zabudol. Ideme naživo. Live from New York, it's Sunday night, and we are two, one, a crazy guy from Czechoslovakia. Ale čo máme? Vasky Jugendina poslali záber z noh z pani strany Čaputovnici, pani Šišlečňa. Čakajte, sekundu, alebo hovor. Nie, len nám poslali a uvidíte nohy. Čaptavú Čaputovú. Pani Zuzany Čaputovej nohy, ako bola na pedikúre. Takže neviem, či je či nohy, ale však to zistíme. Pani Čaputovej dáme možno sa vyjadriť, či sú to jej nohy. Ideme, takže začíname. Takže exkluzívne nohy pani kandidátky Zuzany Čaputovej. Teraz ideme na vietnamčíka. Ideme na vietnamčíka a mega kauzu. Vietnam Dang Hu Kong Hoa. Takže, vážení, toto bude no, show. Tak. Ale toto som zvedavý, lebo máme nejaké, neviem, nech sa povedať kto, ale Zuzana Čaputová vraj bola na pedikúre. A tam je niekto odfotil nohy. Tak ide na prezidentskú kandidátku, tak už si dáva neostriahať aj tie slovné nechty. Nohy dá, len že také čaptavé, krivé nohy. To ste v živote nevideli. Takže ja neviem, či sú to jej nohy, však to sa dá zistiť. To sa zistiť. Však pani Čaputová ukáže svoje nohy a porovnáme to. Potom, prejdeme k tomu. To, či sú jej to nohy. Dneska je hlavná časť relácie, jednostná je Vietnamčík. Vietnamčík. Vietnam. Xuan From Republic of Vietnam. Minh Xuan Tan. Republic of Vietnam Dan Hu Kong Hoa. Ale vážení, my sme zistili, prečo bol unesený. Trinh Xuan Tan. Prečo Kaliňák, Fico a tento... To je Trinh Xuan Tan. Prečo sa rozhodli ho čapnúť. Počkaj, zvuk musíme skoordinovať. Čaputová nevie. Keď povieš všetko naraz, vypnem reláciu, kurva. Čaputová nevie, prečo... Čaputová nevie, prečo bol Vietnamčík čapnutý. No. Ona nevie, ale dobre. My to vieme. Dobre, a neopúvaš sa tu žehnať každému teraz, čo bude posielať euro. Dobre? Dobre. Potom zhrnieme za chvíľku. Dobre, potom... Zatiaľ, tam to má všetko. Budete požehnaní, nebojte sa. Len posielajte, budete požehnaní ešte. No, tak vidím to meno, lebo o čo ide? Alebo pozrieme si najprv, lebo keď vidím to meno Trinh Xuan Tan, to bol taký vtip. Viem, že sa povie, ako nechcem byť ako... Ja sám som z východu, však si nás robia srandy z Bratislavy. Nás aj majú mnohí neradi, keď sa z východu...
Raz, dva, tri. Eins, zwei, eins, zwei, drei. To je oné. Napíšte, či je zvuk dobrý, lebo... A nech si ja zvuku. Toľko si kričal, rozumieš, že teraz už ešte aj zvuk si dodrbal. No. Napíšte, či je zvuk, že či mám rozprávať, alebo nie. Tak teraz nenapíšu. No, tak povedz si, zvuk je no, dobrý. No, zvuk je perfektný. No. Bude perfektný, dobre, lebo sme no. opozdení. No, dobre. To, jak vidím, to meno Tsing Chuan Chan bol taký vtip, ako primitívny, ale som sa na to pobavil. Neviem, čo mám povedať teraz v úvode vôbec. Tak povedz si aj, keď lebo už... Tsing Chuan Chan, to je ten Vietnam, je Chan, Tan, Tan, alebo neviem, Tan. Lebo rôzne to vyslovujú, vieš. Ja som prešiel tie vietnamské televízie a všetko a raz som počul taký primitívny vtip, že či vieš, ak sa povie veľký ko po čínsky. Chan. A ak sa povie ešte väčší kokot ako po čínsky, no. Ešte väčší idiot, proste no. Tupec, hajzel, no. Kokot proste, no. No. Pardon, že takto rozprávam. Ale jak sa povie? Neviem, jak sa povie. Šičan. A ak sa povie úplne najväčší... Hajzel, ako to vulgárne slovo, čo som pre chvíľku povedal, že jak sa povie najväčší ko po čínsky. Košičan! Takže Košičané! Košičan! Lebo tento má čan, vieš ako, no dobre. Košičané sú najväčší. Ale nie, tak to za srandu, vieš ako, ja Košičanov mám rád, však tam chodíme. No dobre, ani som nemal pláne takéto primitívny tip to hovoriť, ale vidíš, čo ja nadávam viac, jak ty už, ešte relácia začala. Dobre. No dobre, poďme si napríklad prípad, ideme, prejdeme toho Chana, Tana, Tana, Tan, Tsing Chuan, Tan, Chan, Chan, neviem. Ideme, ako ešte tuto začala kauza na Slovensku. Ono to začalo ešte niekedy vo februári, keď uchytili v Nemecku a tak ďalej, hej, a uniesli, tuto bolo trošku ticho, až teraz Monička Todová to začala vyťahovať, hej, a začala búšiť aj s tým svojím mileneckým partnerom, čo mu sedela na kline, s kostolným, so šéfom denníka N. Denník N, to je synagoga satana. Počuj ma, súložia spolu. Ona v rozkroku, on tam, hore, dole, vieš. A teraz zamýšľajú, čo asi napíšeme zajtra. Tak poďme píšať o Chanovi, rozumieš, o Chanovi, ne? Tak vymysleli, neviem, či nám vyžiadame informácie, podľa všetkého, to sú aj mnohé falošné, čo povedali, tak budeme písať o Vietnamčíkovi úhorková sezóna, ne? No, tak pozrieme si najprv tu, jak RTVS-ka to spravila, aby sme pochopili, o čo ide, hej? Stručne povedané. Bol jeden odsúdený za korupciu vo Vietname, odišiel do Nemecka, kde hľadal azyl, lebo bol odsúdený na doživotie. Hej. Pre korupciu neskôr dostal druhé doživotie, dve doživotia dostal za korupciu, lebo rozkladal fabriku a tak ďalej. To si povieme potom o tom ďalej, že vlastne čo je to zač. Ale čo sa stalo? Požiadal o azyl a v procese azylu... Počkaj, ty potrebuješ USBčko? Nie. A v procese azylu ho začali... prišla údajne vietnamská tajná služba, ho uniesli a vrátili späť do Vietnamu tak, že išli cez Čechy, Čech na Slovensko, zo Slovenska vládnym špeciálom vraj mal preletieť do Moskvy a z Moskvy tam, hej. Ale najvypuklejšie je, nikto si nevšimá, že aj Čechy tam boli v tom, aj že Rusko v tom bolo, iba Slovensko si všetci všímajú, Slovensko, lebo vládny špeciál bol zneužitý a tak, hej. Špeciál. A to všetko k tomu prejdeme. Tak si pozrime tuto aspoň nejakú základnú reportáž, hej. Dobre. Podľa nemeckých médií mohli únoscovia využiť na odvezenie Tan Santana z Európy bratislavské letisko a dokonca možno aj slovenský vládny špeciál, ktorý dostala vietnamská delegácia k dispozícii. Ministerka vnútra pred poslancami vyhlásila, že kontrolou na vstupe aj výstupe zo Slovenska prechádzajú všetky delegácie. Výnimku majú iba hlavy štátu. Aj delegáciu z Vietnamu, ktorá bola vlani na Slovensku, podľa ministerky na letisku kontrolovali. Meno uneseného však v informačnom systéme nefiguruje. Neevidujeme, že táto osoba prekročila pozemnú hranicu s Ukrajinou, ktorú má Slovenská republika, a taktiež neevidujeme žiadne meno, ktoré by zaznamenala hraničná kontrola na letiskách, ktoré sú v Slovenskej republike. Opozícii to nestačí, žiada hmatateľný dôkaz, že unesený Vietnamec nebol na palube slovenského vládneho špeciálu. Slová sú síce pekné, ale chceme jednoznačný dôkaz, ktorý vyvráti všetky pochybnosti. Pri dobre zorganizovanej spravodajskej akcii vietnamskej tajnej služby si viem predstaviť, že dotyčný mal napríklad falošný doklad,
ktorý mohol prejsť systémom. Dôkazom by mohol byť kamerový záznam. V priestoroch hraničnej kontroly má síce kamery aj ministerstvo vnútra, aj samotné letisko, ani jeden záznam však už k dispozícii nie je. Žiaľ, tu musím konštatovať, že ministerstvo vnútra tieto záznamy uchováva po dobu 30 dní, letisko po dobu 14 dní. Takže z uvedených dôvodov už v súčasnosti neexistujú kamerové záznamy. Ministerka vnútra tvrdí, že s nemeckými úradmi spolupracuje od augusta minulého roka. Údajný únos sa vraj udial v júli. Po prvej žiadosti nemeckej strany tak ešte teoreticky záznamy z kamier mali existovať. Predĺženie ukladania týchto záznamov je jeden z prvých krokov, ktorý by mal byť zabezpečený. Opozícia už avizovala, že sa chce na budúco týždňovom rokovaní výboru pýtať na kauzu šéfa SIS. Ministerstvo zahraničných vecí bude musieť vysvetľovať na zahraničnom výbore a ministerku vnútra opozícia opäť pozýva aj na mimoriadne rokovanie branno-bezpečnostného výboru. Marek Zgalinovič, RTVS. No tak krásna reportáž. To čo je to za bullshit? To chcú, aby dokázali, že niečo neurobili. Ano. To ako dokazovať Saddam Hussein mal dokázať, že nemá zbranie, že nemá zbranie hromadného ničenia. No? Ako dokážeš niečo, čo nemáš? Ano. Ako dokážeš niečo, čo si neurobil? Presne. Tak potom nás môžu obviniť. Ja si hovorím, my sme uniesli vietnamčíka. Dokáže, že nie si pedofil, keď nie si pedofil. Áno. A teraz máme dokázať, že my sme neuniesli vietnamčíka? Áno. No. To potom hocikom môžu to obviniť. Díky. Masky Daňo musí dokázať, že nevyrábovali banku. Áno. Ako to? Však my sme nevyrábovali. Ano. Ako máme dokázať? Ano. No, presne. Takže hovorím, jak keď robil katenejské tlačovky primitívne, on si koho obvinil a ten mal dokázať, že to neurobil. A hovorím, ale keď ja na niekoho poviem, že je pedofil, jak on dokáže, že není pedofil? Jak to dokážeš? Hej? Jak na mňa hovoria, že si podvodník, lebo máš x firiem a to, hej? Tam skrachovali staré, one. A dokáže, že tam nič zle. Jak dokážeš? Nedá sa proste. Nedá sa dokázať negatívne. No. Takže presne tak. Takže toto sú naši novinári, jak Morička Todová a tak ďalej. Hej? No. Áno, však denník N tiež bol, keď išli Saddama Husena bombardovať. Tak vtedy neboli si už denník N SME, ale tiež tam bolo. Áno. Nech dokáže Saddam Husen, že nemá zbranie hromadného ničenia. Áno. On nedokázal. Ano. Nepreukázal, že nemá. Áno. To akože ukáž, že máš 100 euro, no tak nemám ano. Vačku 100 euro, no ano. Ale dokáže, že nemá 100 euro. No nemáš, tak pozri sa do môj vačku, nemám. No. Ale nie, Vasky nedokázal, že nemá vačku 100 euro. No. Vasky má vačku 100 euro, ano. Pretože nepreukázal, že nemá 100 euro. Tak sa pozrite do môj vačku, idioti. Toto je chorý idioti. Toto je normálne chore, primitívne, stupidné, hej. Ano. No a toto tu je. Celé Slovensko nemá jeden problém, len Vietnamčíka nejakého. No. Že tu kapo ľudia v nemocniciach nič. No, to nie, že tu na uliciach zdochyňajú 3000 ľudí ročne zabijú svoje nenarodené deti. To nikoho nezaujíma. Ale počúvaj ma, tak jak toho Vietnamčíka. Hej. Oni všetci ale hovoria občan. Hovno je to občan. Je to zločinec. Je to človek, ktorý kradol. Ktorý vytunuloval fabriku tam, ktorú riadil, bol člen komunistickej strany. No. Ešte Remišová, dneska ju tu uvidíte, povedala, že to je rozvojová krajina a tak. A vytunuloval tú fabriku prepočte na 4 miliardy eur, ako spôsobil straty, ktoré spôsobili i s jeho nákladným životom. Ja to potom neskôr si povieme. No. No, a tu v 2016 roku vlastne odišiel do Nemecka, v 2017 sa prihlásil na polícii, žiadal azyl, hej. No a to. Ideme ďalej. Ja som prešiel teraz cez celý víkend vietnamské správy, ja už pomaly vidíš, že už také vtipy ma napadajú, čínsko, vietnamsko, tajské, všelijaké. Tak pozrime si, jak to v čínsky, ako vo vietnamských médiách prebehlo. Iba taký úryvok 30 sekundový. Všetky dohy odhodíme. Đây dường như là lần đầu tiên một người có dính dáng chính thức thừa nhận nhà chức trách Việt Nam đứng đằng sau vụ bắt cóc kiểu thời chiến tranh lạnh vào năm ngoái, khiến quan hệ giữa Berlin và Hà Nội trở nên căng thẳng. Bị can Nguyễn Hải Long, người hiện đang bị đưa ra xét xử liên quan tới vụ việc, đưa ra phát biểu nhận tội trước tòa theo một thỏa thuận với công tố, một nữ phát ngôn viên được hãng tin Reuters dẫn lời hôm thứ Tư nói. Trong lời thú nhận, ông ấy nói rằng ông ấy biết về vụ bắt cóc và đã tham gia vào vụ bắt cóc, và rằng ông ấy đã làm việc cho cơ quan tình báo Việt Nam, nữ phát ngôn viên này nói và từ chối cung cấp thêm chi tiết. Nếu bị kết tội, ông Long có thể đối diện với mức án từ 3 năm rưỡi đến 5 năm tù giam, so với mức án tới 7 năm rưỡi nếu ông không thú nhận và thỏa thuận với phía công tố, nữ phát ngôn viên này nói.
phán quyết sẽ được đưa ra trong những tuần tới. Bộ Ngoại giao Việt Nam không phản hồi ngay tức thì yêu cầu bình luận, theo Reuters. Các công tố viên nói ông Long, mang quốc tịch Cộng hòa Czech, đã thuê hai chiếc xe, một chiếc để quan sát các nạn nhân và chiếc kia để dùng để bắt cóc. Ông bị cáo buộc lái cả hai chiếc xe về lại thủ đô Praha nơi ông đã thuê. Tu ukazali. Tu ukazali to české auto, ktoré ho malo údajne previesť. Ja som prešiel toľko vietnamských správ, že normálne ešte dva mesiace sa mi bude o tom snívať. Už rozprávame, bešidujeme po vietnamsky. Za chvíľku, teraz ešte jednu reportáž, posledným to budem prekladať priamo. No. A tu ukázali to české auto, lebo ono malo ísť akože v kolone a Kaliňák sa z toho vyviňoval a tak ďalej, že to nebola kolona a tak ďalej. Áno, poslal nám tu tento kapitál, píšu z kapitálu sa volá stránka, no. Také čo robia tie, no. Na, niečo nás potom zomri, euro, potom 5 euro nám tam poslal. Poslateľ, ďakujeme za podporu, potom na závere to prečítame v súvislosti. No, tak, čiže... Znova iba pripomeniem, 13 rokov bol na čele tej fabriky vietnamskej a tak ďalej, tuneloval, on aj odišiel do Nemecka, hej. No. A ja som si to tu pozeral celé, vlastne, jak som prechádzal tie správy, lebo tu Kaliňák aj Saková to dementovali, že nebola žiadna kolona, že ten riaditeľ ostal v hoteli Borego, nešiel na letisko, tak. Teraz mi niekto volal, že či viem, že ho namejkapovali, že on bol celý zbitý, vlastne tak, že ho mlátili vraj, a že tým, že mal rozbitý ksicht, že mu dali dermakol, dermakol mu dali, a že on taký, takto išiel celý namaľovaný do letadla, vieš. Už takéto famy tu chodia všelijaké, že to už sa nedá. A že tu mal prestúpiť do auta, však nám tu z Nemecka poslali správu nemeckí vyšetrovateľia. Ale keby sa vedol na mojej Škodovečke. Ale Todova klame, lebo to, čo mne napísali nemeckí vyšetrovateľia, sa úplne líši od Todovej veci. Podľa mňa Todova s tým kostolným to úplne poupravovali, rozumieš, hej? A tak vypustili, aby to robili rozruch, hej? Lebo Saska ich platí, Esed ich platí. Denník N je synagoga satana. Pozrieš to video, sa to volá Denník N synagoga satana. No. Tam... Nebude tu rozobrať teraz denník N. A mám video o denníku N. No, krásne niečo. Na mojom kanáli. Odkedy si tam bol, Vásky, raz tam naštívil denník N a hneď nakopili nové zámky, vieš ako, aby si tam už nemohol vojsť. Idioti. Zabarikádovali sa. Však je tam príde, vieš, ale so svetenou vodou. No. Pán farár Kufa mi dá svetenú vodu a požehnanie. Vyhna diablov. Z denníka N. Tak vieš, aký je ten exorcizmus, jak vyháňajú tých diablov? No tak budem vyháňať z denníka N. Vaculčiak, londýnsku vasikiu gendu chytí, lebo on je taký masívny, on ju chytí, pritlačí, a ty budeš s tým krížom nad ňou a ona bude sa tak trhať. Budem pokrpím ju zo svetenou taký hlas vydá, vieš, ako taký hrubý diabolský hlas a toto. Počkaj, vyženeme diabla. Vyženeme diabla z Moniky Todovej. Svetenou vodou bude pokropená, bude... No? Bude sa s nej dymiť. Ó, kúrnik. Exorcizmus. To bude aj film natočený, jak je tej... áno, som spravený. Exorcizmus tej... Jak sa volá ten film? Vyhanie diabla z tej... To je taký s nami film bol. Z Moniky Todovej. Áno, tak to bude bestseller. Vyhanie diabla z Moniky Todovej. Presne. No, tak pozrieme si ešte jednu reportáž a tu by sme mohli aj komentovať, ja to budem prekladať, ja sa tam dám, dobre? Lebo uvidíte, že ten... Japonský súd, vlastne japonský kurík, ja už som dopletený, vietnamský súd je ešte vyspelejší ako u nás. U nás sa trestné konania nedajú filmovať, tu sa dajú v Vietname. A tá nemecká advokátka, čo teraz bola tu na video pred chvíľkou, to bola nemecká advokátka, keď ešte on bol v Nemecku na procese. A ona sa sťažuje, že ju nepustili na súd so svojím klientom, že ju nepustili do väznice a keď aj pustili, že vždy bol pri nich policajt a počúval všetko, čo si rozprávajú. Hej? Ale toto nepovie, že v Nemecku je zakázané filmovať trestné procesy, že na Slovensku je zakázané filmovať procesy trestné, ale tam je kamera a žije vysielanie z trestného procesu s ním. Jaká väčšia transparentnosť môže byť? Jaká väčšia transparentnosť môže byť? A to není slušný občan, to je korupčník. A ešte prišli s teóriou minule, že to preto ho urobili akože za korupciu, lebo on chcel politiku meniť, že on chcel robiť revolúciu. A že preto to obratili, že on chcel korumpovať, že on sa nechal korumpovať, aby
politického oponenta zničili, lebo to je kravina. To by musel poprvé sa ináč správať, a to si povieme v závere. Toto už sú už iba difamácie a všelijaké one, vytváranie všelijakých oných. Áno. Fluida, zámienok, prečo vlastne ho tajná služba odviedla do Japonska, do Vietnamu, kurý, neviem, či s tými Japoncami stále mám. Lebo japonské nože tu máme, japonské one, tak žije Japón, o Vietname hovoríme. Takže Vietnam je rozvojová krajina, ako hovorí Remišová, ale ďalej to pred nami. Presne tak. Ale však boli zbombardovaní, kobercové nálety sa tam robili, však no. To bolo do dobe kamennej, no. To zbombardovali. No, takže teraz, čo? Nemôže sa dosmieť, píše niekto, že Rúzo pokropí to do ejakuát. To by asi nič nevyšlo. Fúj, teda by nevyšlo nič. Fúj. Možno jedine, že z nejakého koňa, že by sme kúpili, no. Po internete sa to dá kupovať. Jedine, čo bude pokropená so svetenou vodou od farára Kufu. Jaj. Farár Kufa nám dá svetenú vodu a prinesme a pokropím a celý denní gen tam budeme kropiť. Jaj. Počkaj, uvidí. Kúrek, to sú napady toto. Daj tam, ode, o. 5 eur má to, dobre, potom. Štatistiku a pozrieme a ideme ďalej. O, 1300. No ideme ďalej. Ideme, pustíme si tie zábery z vietnamského súdu a trochu aj komentátu k tomu. Dobre, tak pustíme. Všetky dlhy. Raz, dva, tri. Odhodíme. Vietnam ho no, tu je vietnamský súd. Vidíš, tu je on, pozri, aký je odrazu skromný. Pozri, natáčajú, nie jak u nás. Trong vụ làm thất thoát hàng trăm triệu đô la. Je to transparent. 12 người bị truy tố vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. 8 người bị truy tố tội danh tham ô. No, tu hovoria, že ako korupciu sa dopustil. Že 4 miliardy vytuneloval fabriku štátnu. Cựu ủy viên Bộ Chính trị bị bắt vào tháng trước. Že s nemeckými firmami tam obchodoval. Ông Trịnh Xuân Thanh, người mà Đức cáo buộc đã bị Hà Nội bắt cóc tại Berlin vào năm ngoái, bị xét xử do lepší súd na Slovensku. Toto je rozvojová krajina. Ông Thanh bị buộc tội tham ô và vi phạm các quy định của nhà nước. Tam sú ďalší spolu obvinení, vieš, tam ich bolo až 20 sami. Với án tử hình. Hai ngày trước phiên sơ thẩm, chiều ngày 5 tháng 1, gia đình ông Thanh đã đến cục thi hành án dân sự thành phố Hà Nội nộp 2 tỷ đồng. Chudo, và cơ quan này đã nhận số tiền trên. Tôi tin nói nghi ngờ rằng chiến dịch chống tham nhũng hiện nay ở Việt Nam có động cơ chính trị và nhắm vào những người thân tín với cựu Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, người bị hất khỏi chính trường trong cuộc đấu đá nội bộ năm 2016. Vụ xét xử theo dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 21 tháng 1. A v Nemecku zase klamu, že aké to je netransparentné, utajené. A tu pozri, normálne živé prenosy, to ani u nás také nemáš na súde, hej? Ani u nás také nemáš na súde. No. A to. A tá advokátka, čo zastupuje, to je tiež taká nejaká podivná z toho Nemecka, hej? Ale čo chcem povedať? To sú podivní, jak táto... Keď Lexu doniesli... Jak ho doniesli na Slovensku, keď Lexu doniesli? No, jak Lexu doniesli? Tam nebojovala Monika Todová, jak ho to doniesli? Hej? No, to nie. Trajter bol tiež nejakým spôsobom donesený. Hej? To nepomlčím radšej, ale mne hlasili z polície nejaké veci. Tiež to nebolo všetko s kostolným poriadkom. Hej? Ako ne s kostolným, ako s denníka jen. Ale, no, áno. Aj... Tak, potom, ktorých tu ešte tak navláčali, hej? Čo zvážali na Slovensko? Hej? Monika Todová, hej? Všímajte si veci. Nie len tie, čo vám vyhovujú. A teraz, keď vyzental Nemcov, tých Nemcov, vojnových zločincov, vyzental, keď do Izraela vozil, tam nikto nebojoval, že zváža zločincov. Áno. A tiež unášali. Áno. Unášali. Áno. Tiež museli ho prevlieť, do letadla nahodiť, odviesť a tak ďalej. Hej? Hej? Toto, tá synagoga satana nie je nič o tomto. Presne. A keď naši poutekajú, nebudeme radi, že nám niekto pomôže doniesť takého zločinca sem? Mm-hmm. Čo? My ich najprv necháme utiec, keď budú rexorová revolúcia, lebo sa budú bať smrti. Ale potom. Lebo my nemáme čas ich teraz súdiť a riešiť. My tu musíme zrekonštruovať štát. Jak sa tu urobí nový štát, hospodárstvo a začne tu fungovať. A budeme sa tak mať dobre, že sa budeme nudiť, potom ich pôjdeme pochytať. Potom ich pochytáme. Zatiaľ nech si žijú. Proste... My tu musíme naštartovať blahobyt pre všetkých. Presne. A nielen pre tých horových. A potom, ak sa budeme nudiť, už bude dobre. Potom môžeme riešiť veci,
Presne na čo tak. Bude čas. Presne tak. Ale teraz, keby sme robili, nestíneš robiť nič. Ani ich nevyriešiš, lebo budú mať najlepších advokátov, najlepšie toto, tamto. No budeme naťahovať čas. Za ten čas sa to vychová morálka, všetko a potom za to bude riešiť. Presne oni získajú tak. Tým, že utečú, zdajú sa tých svojich primitívnych bojov, čo tu by robili, hej, lebo majú peniaze, majetky nakradnuté. Získajú pár rokov života. Čo? No. Presne tak. Takže to. A potom Vietnamci nám takto budú nosiť ľudí sem. Hej? No. Ale aj tak je to primitívne. No. Vietnamci vraj prišli, zobrali, iba hodinu a pol bol na Slovensku. A teraz to uvidíš. Hodinu a pol iba bol na Slovensku. Ale prečo v Čechách nerobia taký bordel? Prečo nie v Moskve robia taký bordel? Však cez Moskvu prechádza. A tak ďalej. No však počkaj, ideme sa pozrieť. A v závere uvidíte také vrcholenie, ako sa vám nesnívalo. Ako sa vám nesnívalo, ne? Presne tak. Lebo iba jediná pravda je Daňo a Vasky. Prečo sa rozhodol Kaliňák a Fico a Týtok a Počiatek sa rozhodli ho uniesť? My to vieme prečo. Zásadné odhalenie. No, počkajte. Hneď to príde. No. Toto nikto neodhalil, iba my. Tak. Keby ten Vietnamčík niečo neurobil, čo urobil, do dneska by behal po svete. A teraz si pozrime, tlačovky začali byť. Matovič, Remišová, Sulík, Galko, potom Kostolný, Pod lampou, Onou, všelia, všetky relácie. Ja od pondelka som nič nepočul, iba primitívneho Vietnamčíka. Hej? Tu proste to je niečo neuveriteľné. My vám dáme Vietnamčíka. Vietnamčík je už v chládku. No, môžem pustiť? Pusti. Tak pustíme si pani Remišovú na začiatok. Všetky do hry odhodíme. Vážené dámy, vážení páni, je nepriateľné, že naša vláda sa mala priamo podieľať na únose cudzieho štátneho príslušníka a nechala sa zneužiť tajnou službou rozvojovej krajiny. Treba si uvedomiť, že dnes to bol občan cudzieho štátu, ktorého pomohli uniesť naše štátne orgány. A zajtra to môže byť Slovák, ktorý možno bude nepohodlný v súčasnej vláde. No však tej, čo my tu nastolíme. Rozvojová krajina, počúvaj, Remišová. Aká rozvojová krajina? To ju to rozbil. Tam bola zbombardovaná, kobercové nálety, roky tam bombardovali do doby kamennej a oni sa tej doby kamennej dostávajú von. Presne. Sa vojou pomocou. Rozvojová krajina. Bombardujú do Nemecko kobercovými náletmi a uvidíš, aká rozvojová krajina. A ešte vykradajúce všelijakých nasadených manažerov. Hej? A ešte vykradajú krajinu. Tak Slovensko je vykradnuté cez takých manažerov. No. Tak i Japonsko. Aj Vietnam je vykradaný cez takýchto. Presne. My sme viac rozvojová krajina, jak je Vietnam. Niekedy sme im pomáhali, dneska oni nám by mali pomáhať. Hej? Lebo horšie sme na tom, jak vo Vietname. Videli ste, aké kultúrny súd je tam? Ale sú tu žiadny Vietnamči, ktorí sú tu ešte, Vietnam, oni sa neboja, že budú unesení. A prečo sa neboja? No? Pretože nerobia podvody. Čo to chcem povedať? Preto sa ani jeden Vietnamčík túto nás na Slovensku nesťažuje, že to umietli. Jeden jediný Vietnamčík sa nesťažuje. Áno. Ty kráva. Jasne. Robia prosta. Tu, po troch predávajú, reštaurácie robia, hocičo. Áno, a nemajú strach, že budú unesení. Jediný, koho unesú, je podvodník. Áno. Nikto prečo, iný, len podvodník. Prečo nevidíte jedno Vietnamčíka v Čechách alebo na Slovensku sa nesťažuje? Áno. Neprotestuje? Áno. Prečo ani jeden Vietnamčík nešiel pred vietnamskou ambasádou? Protestuje proti únosu tohoto Čančonšova. Iba Slováci. No, prečo? Vietnamci nič. No, ani Vietnamci sa neboja, nemajú strach. Ne, presne. No. Jediný, kto môže mať strach, je ten, čo pachá zlo, presne, nezákonnosti, kradne, podvádza. Bude alebo robí takéto primitívne tlačovky cez tie umelkyne vyštudované jak Remišová. Umelkyňa jedna podobná herečka. Hnusná, špinavá. Vyštudovaná herečka. Mesiarka. A štyri byty má, chatu. No. Odkiaľ tie peniaze? No. Odkiaľ sú tie peniaze? A ešte pozor, do majetkového priznania nedala a potom to zľahčovala, lebo to ešte nie je zapísané v katastri. No. Ono to stojí niečo skladované. Čo robila? V Samsungu robila? Alebo vo Volkswagenu robila? No. Čo, akú čestnú prácu robila? Vieš, čo robila? Poradenstvo pre čerpanie eurofondov pri Európskej komisii. No, tam sa spoznala s mužom, tam sa potrtkali, naplodili deti a vrátili sa sem. Každý
so skúsenosťami, čerpaním eurofondov, lebo robili na Európskej komisii, hej? Tam robili prekladateľov, poradcov a tak ďalej. A potom sa vrátili, muž si založil firmu na poradenstvo pre eurofondy, Matovičkovi radí, jak vyťahovať fondy, hej? A Matovičko ju dal za odmenu na prvú kandidátku. Remišová, Remiš, Matovič a celá tá Oľano banda sú vyťahovači fondov. Nie všetci, iba tí, čo to riadia. Rodina. Hej. Hej, toto je, to sú podvodníci. A pôjdu skorej do basy, ešte jak Kaliňák. Presne tak. Skorej. Aj so Sulíkom ešte. No. Kurí, už som také došilený. Aj ešte, tento začína. Budaj. Budaj bude špeciálna kapitola. To na ťa neviem, náš škripec. Hej. Ja nechcem ďalej pokračovať, lebo príde zajtra na kach. Budaj bude špeciál. Eštebák hnusný. Toto tu je Budaj. Toto tu je Budaj. Takto. Eštebák. Ale nie ja. Doktor Vaculčiak. Doktor Vaculčiak to má odložený nástroj. No dobre, dopozerajme Remišovu rýchlo a hneď si vysvetlíme. Skúsenosti s únosmi našich občanov už máme. Všetci si pamätáme na únos Michala Kováča mladšieho. A ak dovolíme, aby sa takýmto hrubým spôsobom zneužívali štátne orgány, sme opäť v mečiarizme. Zneužitie slovenského vládneho hotela a vládneho lietadla na operácie cudzej tajnej služby hrubo porušujú suverenitu Slovenska. Naša vláda a generálna prokuratúra sa už nemôže vyhovárať na to, že občan bol unesený z Nemecka a cez naše územie len prechádzal. Podľa výpovedí policajtov, ktoré zverejnil denník N, cudzí štátny príslušník bol unesený zo Slovenska. To je akoby generálny prokurátor odmietal vyšetrovať zlodeja, ktorý kradol na Slovensku, s tým, že však ten zlodej kradol aj v Nemecku, no tak nech si ho vyšetrujú predsa Nemci. Navyše v únose, podľa zverejnených informácií, mal aktívne pomáhať minimálne jeden člen vlády a ďalší čelní predstavitelia ministerstva vnútra. No, pozri sa takúto. Suverenitu. Jakú suverenitu? Remišov. To je čo? Článok 2 písne noce konvencie o genocíde, skutková podstata genocídy je naplnená. Tento štát strátil suverenitu v tom momente, ako naplnil skutkovú podstatu genocídy podľa článku 2. Tak zabudni na suverenitu. A čo tu chce byť doprs? A že hamba, medzinárodná hamba, blama. No. Seru na Slovensko všetci. 5 miliónová krajina o veľkosti jedného veľkomesta, predmestia nejakého veľkomesta, rozumieš, ako, hej? Ako... Oni, aj Remišová v tom prejave, aj ďalej, to ešte niekde pustím, možno tam sa aj to ocitne, hovorí, že si poškodili nášho partnera Nemecko. Jaký partner? To je otrokár. Partner v čom? To je vyťahovať peniazy zo Slovenska. To sú kolonizátori, fašistickí kolonizátori. Čo fašisti mali v roku 1942 plán na ovládnutie dobitých území, ten plán teraz dali do praxe a nás tu ovládajú, svetu kolónia. Hej. A časť národa bola... A že to sú naši partneri. Bola vystavená vykinožovanie. Najväčší partner Nemecko, tam Remišová hovorila. Martina Janošiková, si požehnaná. Mňoce, syna. Nikto pábok, tisícnásobne odďačí. 50 eur nám poslala pani Janošiková. To je tá, čo bola na Kočnerovi, pamätáš? No. Takže ste požehnaná a nech vám to pán Boh tisícnásobne vráti. Dobre, toto tolerujem. Takúto sumu tolerujem. Takúto sumu, keď pošlete, zastavíme show a žehnáme. Takže 50 eur en vyššie. No, takže takáto tlačovka bola, ešte dvakrát si to pustíme, také úryvky z toho. Ale teraz pozor. Prišiel zase Hríb, klasická banda, Hríb, Korda, všetko. Hej, a zavolali Matúša Kostolného. To je ten, čo trtkáva Todovu, aby sme sa rozumeli. Šéfredaktor denníka N a jeho sexuálna partnerka je Todova. Tak on si ho zavolal do redácie a začal spovedať, čo vie o tom únose a tak, a že ak to priebeha. A teraz Kostolný povie, hodinu a pol sa tu zdržal Vietnamčík. Pozri sa sem. Čiže, jaká tragédia. Všetky dohy odhodíme. O tej slovenskej hodine a pol, to je naozaj... Tá vietnamská delegácia, ktorá prišla na Slovensko, tu strávila necelú hodinu a pol. Naložili do lietadla delegáciu do vládneho špeciálu, slovenského vládneho špeciálu, ktorý pán minister Kaliňák požičal svojim vietnamským kolegom
úplne bezprecedentne, nikdy sa to naozaj takto bežne nerobí. Tak naozaj to celé prebehlo v Bratislave za hodinu a pol. Oni prileteli z Prahy slovenským vládnym špeciálom, stretli sa na Bôriku s ministrom Kaliňákom. Na tom, 20 minút. Na pôvodne to malo byť veľmi krátučké expresné stretnutie, potom sa kvôli problémom práve s, podľa všetkého s tým uneseným Vietnamcom to stretnutie pretiahlo na 45 minút. Dokonca vieme teda, že mali 5-chodové menu a stihli teda jesť, ale dezert už nestihli, čiže dezert už nezjedli. A odišli z Bôriku na letisko, odštartovalo lietadlo slovenský vládny špeciál do Moskvy a odviezol vietnamskú delegáciu na palube, ktorej podľa nemeckých vyšetrovateľov bol aj ten unesený občan. ČSSR obnovíme. Pozor, denník N má tak detailné informácie, že oni vedia, že aj dezert nestihli. Dezert nestihli. Proste oni vykonštruovali celý ten príbeh, popísali všetko. A čo keď si sa ten dezert dali zabaliť a zjedli ho na lietadle? Ha? Čo tu to pičovný táraš? To sa ešte musíme zistiť. Áno, lebo asi dali zabaliť, nebudeme tuto jesť, zabalte nám a budeme si lietať na lietadle, zakiaľ letíme. Ale vždy je lepšie nedať si dezert a prečkať cestu lietadlom v kľude. Presne, ja keď Kiska, keď si dá dezert a sa dogrcá. A sa dogrcá v lietadle, rozumieš? Oni vedia, že nebudú jesť dezert pred lietadlom, lebo mal by tam nejaká kyslá smotana, alebo čo pokazená, alebo ostatý, vieš, ak tu robia všelijaké nahrášky. Lebo keď dezert robili na Slovensku, tu málo kde je dobrý dezert, vieš? Však aj minulé tento mal problémy, že odošiel náš kamarát Pišťanský, sa normálne dogrcal do toho, hej, lebo si dal na stanici nejaký dezert, či čo. A normálne stanička pomaly prišla, tak to hovoria, ideme do letadla, nebudeme, aby sa tam dogrcal, radšej mu nedajte dezert. Ale vidíš, kostolný všetko. Oni majú... Koštelný. Koštelný. Oni vedia všetko, kurník. No. A vedia hovno. Ja, niekto im dal nejaké materiály. Vymyslí im dal. Oni vymyslí, prepísali, vieš. A zaťažujú dennodenný život každého Slovaka, ktorý počúva a čítate bullshity. Hej. Jak nám. Nám teraz postali, že vraj, fotky noh Zuzany Čaputovej, keď bola na pedikúre. No tak nám to poslali, ale my netvrdíme, že to sú jej nohy, ale tak to musíme si overiť. My to zverejníme, tú foťku Zuzany Čaputovej, čo bola na pedikúre, ale pokiaľ to neoveríme s Zuzanou Čaputovou, my nebudeme tvrdiť, že to sú jej nohy, keď Zuzana Čaputová nám to potvrdí, že to sú jej nohy, tak potom povieme, tu sú jej nohy, ale pokiaľ to nemáme overené, my len to podávame, čo máme a to overíme, či tie nohy sú ozaj nohy Zuzany Čaputovej. No však to vám ukážeme potom, nie? Takže takto mi je. Ale čo je ešte zaujímavejšie, iba čítam to tie one... Počkaj, čo tu píšu? Pičkový dezert. Za kríž na krku. Máš kríž nejaký na krku, ti ľudia chvália. Áno, však. Taká frajerka ti dala doma, ne? Ja som vždy... Trošku, a? Vždy nosil kríži. Áno, hej. Vždy nosím kríži. Hej. No. Dobre. A pozdravujeme, ty si prvý tajomník ústredného výboru Vasky Vendu a druhého tajomníka ústredného výboru Vasky Vendu, doktora Vrablanského, pozdravujeme. Aj tretieho tajomníka ústredného výboru Vasky Vendu, doktora Kavického, pozdravujeme. Aj Londýnskeho Vasky Venda. No, aj Londýnskeho Vasky Venda, aj všetkých, aj El Gigante pozdravujeme. No. Takže El Gigante. A to je ten zo progresívneho Slovenska. Áno, to ja ho chcem zaškoliť, aby bol môj Vasky Jugend. Tak... Oni ešte budú tak utekať. Pomaličky. Progresívneho Slovenska ešte tak budú utekať, že však, budú radi, že ich príjmeme my. Však práve to. My ich raz príjmeme. Áno. Budú Vasky Jugendi. Jak tento chodil, ne? Každého treba prijať. Kufa príjma každého. Áno. Aj my príjmeme každého. Príjme každého. Môže byť taký, akýkoľvek politické to je apolitická organizácia. No. Však máme, v Smere máme Vasky Jugendov, u toho máme Eugen Morda, 2,50 €. A ešte niekto tam poslal 5, potom prečítame všetkých. No. V závere prečítame všetkých, čo ste nám prispeli. No. Počúvajte ma. Keďže hovorí Eugen Morda, niekto dal falošné meno Eugen Morda, 2,50 € poslal. Ale ty vieš o tom, ja som to už niekoľkokrát povedal, ale mnohí to ešte stále nevedia. Prečo, keď bol teraz dôvý pochod a tí homosexuáli a všetko, prečo Monika Todová nenapísala o svojom kamarátovi Evgenovi Kordovi, že má homosexuálna syna a pre homosexuálnu orientáciu vyhodil z bytu?
No, toto Evgen Korda... To je neľudský čin! Áno! Prečo toto doma nenapíše? Áno! Prečo? Hej? Takže on je homofób, tento Evgen Korda. Áno, on je... Evgen Korda je dokázaný homofób, lebo vyhodil vlastného syna na ulicu. Áno, lebo sa bojí homosexuál. Áno. Takže... Bojí sa, že... Ale jaký sú... Jaký duhový pochod sú tam prví, všetci. On sa bojí, že keď sa ožere, si príde, mu... Ale jaký je duhový pochod... Pichne vlastný syn, mu pichne do... Drevko mu pichne do jeho toho. Ale počúvaj ma. No. Toho sa bojí. Korda. Je primitív. Vžakávka by to bola potupa, keby vlastný syn strčil drevko do Evgena Kordu. Tak ale počúvaj, ale možno to stalo, preto vyhodil, vieš. Ale možno to stalo, vieš, ale ožere to dobre, nevie. Dobre, syn za to nemôže. Vidí rite, nie rite, dobre, a on nevie, že to rite ho otca, tak... Počkaj, nám zablokuje reláciu. On možno za to nemôže. Keď si pozriete históriu Evgena Kordu a idete rad radom po postupne jeho históriu a fotky, ktoré zverejňuje, to sú všetko chlapské zadky. No. Jak chlapi čurajú na záchode. A teraz si predstav, si maličký Korda a vyrastáš doma. A vidíš, že otecko fotí kokotiny stále, nie? No. Taký chlapov fotí a všetko môže, musím ja takto dneska povedať. Tak k tomu decku sa možno vyvinulo áno, nejaká inklinácia k rovnakému pohľaviu. Áno. Hej? Chlapské však zadky. Ja to musím prísť. Čiže on vďaka výchove tomu, že Korda možno sám je inklinuje k tomu. Možno je skrytý, hej, áno, nejaký. Taký potlačený. Potlačený, áno. Repress homosexual. Áno. Tak chudák decko zdegeneruje, no. Hej. Možno bol normálny ten chudák syn, ale aj keby nebol jaký, mal ho dochovať a normálne mu dať život ďalej. A ono vyhodí na ulicu? A mal prijať čo je, keď môj syn je homosexual, tak je homosexual. No. On sa tak... Takže Monika Todová, serte na Vietnamčíka a napíšte o Kordovi, že vyhodil na ulicu homosexuálneho syna. Teraz žije v Prahe, sa mi zdá. Chudiak. Hej. Môžu sa už aj dojsť do konca života, nebudú rozprávať možno. No. Hej. Hrozný. Napíše to Monička, pán Kostolný. No. Hej. My rešpektujeme homosexuálne. Ak niekto povie, že homosexuálne, fajn, rešpektujeme. Presne. My nehovoríme o nebuze. Nie, tak nie. Rešpektujeme. A keď nám môže pomôcť, aj ano. Finančne, alebo akokoľvek, ano. Je najlepší homosexuál na svete. Áno. Ale nech sa nedotýka. My keď povieme, niekto je buzerant, nie preto, že je homosexuál, ale preto, že nás buzeruje. Tak. Preto povieme, že je buzerant, ale ano. Nie, že je homosexuál. Presne. No hej. Jak tento povedal, I call him a fag, not because he is homosexual, but because he is being a fag. Áno. No. To je iba také odskok sme teraz zrobili, aby sme pochopili, o čom tu je reč, lebo to treba ukázať, hej, takéto zhovadilstva. Hej. A on chodí, on možno aj preto obťažujete ženy Korda, lebo preto bola taká aféra pred časom, že Korda obťažuje ženy, že nevie si navrhy, na nohy im kuká, na zadky im kuká, aby zakryli, že je buzi. Hej? No, takže neviem. Neviem. Ani sa to dneska nechce tejto veci rozoberať, iba teraz ma to napadá. Korda. To musíš zvukom ukázať. Korda. Kúrik. Kúrik toto je. Ja im Korda. Dám. My všetkých odhalíme tú bandu. Korda. My tú bandu odhalíme. Si poďme to video, ak ste nevideli, na mojom kanáli. Evžen Korda, tento Danko pozval na raňajky Evžena Kordu a Kočer pozval mňa. Si to pozrite to video na mojom kanáli. Áno. Ovženovi. A mám tam viacej video o Evženovi Kordovi. Si to pozrite vy, ktorí ste to nevideli. No potom, keď toto skončí. Jaj, toto je čo? Pozri štatistiky, koľko no, máme. Počkaj, ideme, pokračujeme, lebo teraz ďalšia dôležitá téma. Ešte. Krásne, ďakujem, že sledujete. No ideme na ďalej. Ideme ďalej, čo som tu nachystal. Takže pozor. Zase ide Remišová. A teraz si všimnite túto zrudu. Herečku, VŠMU vyšudovanú. Ona ide porovnávať dva rôzne... Karla Mela. A počúvaj teraz, čo... Pustíme Karol Melo, o Karolovi Melovi bude hovoriť, že na Belize. Porovná prípady, počkajte, lebo to zase súvisí s tým Vietnamčíkom. No. Ideme si to pozrieť. No. Naše bezpečnostné zložky z Belize už 7 rokov nevedia dostať viacnásobného vraha, aby sme ho tu na Slovensku vyšetrovali a potrestali.
ale pritom sa neváhajú podieľať na únose cudzieho občana, ktorému zabezpečia lietadlo, zabezpečia mu odvoz. A vôbec by som sa nedivila, keby mu k tomu ešte nezabezpečili aj falošný pas. ČSSR obnovíme všetky do... No. Tam hovoril, bo som teraz prepočul, hovoril o tom, že si na osobného vraha, či koľko tam? Nie, že Vietnamčíka tam odvoz. Tak musel byť odvezený na letisko. Áno, áno. A keby mali rozumieť, zavolali mňa... A teraz o tom, mňa... že o Belize nehovorila, o Belize? Nie, nie, nie. Tak to asi ešte jeden príspevok som tam vynechal, alebo čo? Keby zavolali mňa, ja ho odvezem na mojej Škodovečke. Áno. A nikto by nevedel. No. Vásky na Škodovke prepravil Vietnamčíka na Ukrajinu, no. Alebo do Ruska, rozumieš? No. Na letisko. No? No. Počkaj, pozriem sa, lebo asi som to zle nastrelil. Pozriem si to ešte jedno, počkaj, lebo ešte tak... Odhodíme. Nemám dôvod neveriť. Ale neviem, čo teraz povedala Remišová, lebo neskôr to povie. Nehovorá nič o Melovi. Ne, tak ona nepovedala meno, iba že sedí na somného vraha, lebo ona nerešpektuje prezumciu neviny. Keď to tam povedala, keď si pozrite celú tlačovku, ja to povedám do linky, hovorila, že už taký bol, že Melo utiekol a to, a že sedí na somný vrah, ale on bol iba obvinený. On nebol nikdy ešte odsúdený. Hej? Áno. Čiže on je, kde je prezumcia neviny? Áno. Republik de Vietnam Dan Hu Hoa odsúdila tohoto Chang Chang Chong. Jemu nehrozilo stíhanie. On už bol pravoplatne odsúdený a utekol, lebo už vedel, že pôjde doživotne sedieť. Áno. Melo je na úteku. V štádiu obvinený. Nie, jak, odsúdený. Jak tento, čo zdrhol, čo bol odsúdený na doživote, ten zdrhol, čo teraz prednedávno, pred dvoj mesiacmi zdrhol. No. Ešte predtým, jak sa volá, neviem. No. Na toho tiež. No. Už je odsúdený, už není, že obvinený. Áno. No. No. Jak tento je v base Kočnerko. Áno. On není odsúdený, on je nevinný. Áno. Nebol odsúdený. Jaj, takže takáto herečka, napíšuje scenárny papier, si všimajte. Všetko číta z papiera tá, hej? No, ja to mám, ja poznám, keď som si nastrihal scény. Jak sa učila na vysokej škole hereckej, tam ju učili scenáre, no tak ona to scenár napíše a bešeduje. No, a Matovič to vyhovuje, Matovič takých potrebuje, vieš, robotov. Však herečku, on napíše, aj tú druhú v tej, z tej Banskej Bystrici, tá, jak sa volá, tá je herečka. Tu je herečka, tu je herečka s papierom a vieš, že je herečka v posteli. To je všetko. Celý život je herectvo, divadlo, faloš, pretvárka, rockstrom po hlave. Tedy sa spamätajú. Buď potom skape, sa im v očiach zaiskrie. Áno. They gonna see the light of the truth. Tak. No. Svetlo pravdy uvidia, keď dostajú rockstrom. Počkaj, teraz kostolného sa to nastrihol. Kostolný, nevie, či to bol Kaliňák. Áno, lebo všetci hovorili, že Kaliňák je vinný. Lebo že Kaliňák... Vinný z čoho? Čak on sedel niekde na ministerstve a niekto prevážal delegáciu a tam štáb ľudí, čo pracuje. Hej. No. Čo vinný? On má dokázať, že neuniesol. Jak sa tam musí mať dokázať, že nemá zbrania hromadného ničenia. Áno, to sa nedá. Idioti. Ale už teraz, tak zistili, že je zle, kostolní zistili, že je zle, že to prehnali, tak už teraz začína cúvať. Hovorí, no my nevieme, či Kaliňák je zodpovedný. My iba hovoríme, že by to malo vyšetrovať a to... My nehovoríme, že on to už začínajú cúvať. Pozri sem. Ale za chvíľku vidíš kľúčové veci. Pozrime si kostolného. A na základe tej výpovedi hovorím, že teda urobili sme nadštandardne veľa preto, aby Vietnamci mohli prepraviť aj uneseného občana našim špeciálom do Moskvy a následne do Hanoja. Či o tom vedeli naši predstavitelia od pána bývalého ministra vnútra Kaliňáka až po, ja neviem, pilota lietadla, to neviem a v podstate to nie je v tomto momente ani zaujímavé a dôležité, lebo za ten rok sme mali milión príležitostí povedať, že sme boli oklamaní, ale urobíme všetko preto, aby sme to napravili. Nie. My sme celý ten rok vystupovali ako agenti alebo advokáti Vietnamu a nie advokáti pravdy. Takže Slovensko bol advokáti Vietnamu a nie advokáti pravdy. Ty idiot kostolný. Toto je, hej? Lebo on tvrdí, že my sme zabránili vyšetrovaniu, že my sme bránili vietnamské záujmy a nie nemecké záujmy. Hej? Lebo nemecké záujmy boli jediné. Korupčníka schovať v Nemecku, ano, aby nehovoril, že toho korumpoval.
miliardy predá do Nemecka, ano, a už majú z čoho krmiť emigrantov. Presne. Dávajú emigrantom 30 eur denne, a z čoho? No z takýchto vecí. Áno, chápeš, čiže vykradnú pol sveta cez takýchto hajzlov a potom ich skryjú. 30 eur vreckové. Kto u nás dostane 30 eur na deň vreckové? Presne. To, čo, 60 eur na mesiac majú títo sociálne inúzy dávku. Hej? Miroslav Matúš si požehnaný. Ocaj si najdú, chce do Ameriky. Takže, takže toto sú záujmy. Hej? A tu Kostolný ide chrániť nemecké záujmy. Hej? Tieto fašisti. Fašisti sa zmocnili Nemecka. A videl si, ak už súval, že to nie je jasné, či vedel Kaliňák o tom, alebo nevedel, ale že no, mohol byť aktívne. Už začína bočiť. My toto nerobíme. My keď dostaneme foťku, že sú to nohy Zuzany Čaputovej, my hneď povieme, ešte sme to neoverili. My hneď povieme, my nebudeme cúvať. My vám ukážeme tú foťku potom, tie nohy Zuzany Čaputovej, čo bola na pedikúre. Ale pani Čaputová to môže potvrdiť alebo vyvrátiť. A keď povie, že sú to prsty. Jej nohy, sú to jej nohy. Keď povie, sú to není jej nohy, tak sú to není jej nohy. Ale my nebudeme cúvať. My hneď povieme, že toto sú foťky, pozrite. Pani Čaputová sa vyjadri, čo sú to jej nohy a takto sa to robí. A nie, najprv hovorí, toto sú nohy Zuzany Čaputovej a potom sa neskôršie ukáže, že to, ona povie, že to nie sú jej nohy a potom budeme sa ospravedlňovať. Nie, my hneď povieme, my nevieme, či sú to jej nohy, toto sú tá fotografia z tej pedikúry, no a uvidíme, keď sú to jej nohy. Sú to jej nohy, keď sú to není jej nohy, sú to není jej nohy. Ideme, ale si to musíme ideme ďalej. Najprv potvrdiť od Zuzany Čaputovej. Vrátime sa zase k Remišovej teraz. Remišová znova, to je iba také presty, robím a za chvíľku pochopíte všetko. Hej. Remišová teraz píšla, tu píše, že po vražde, alebo hovorí, Kuciaka sa nič nezmenilo, že to je blamáž, hamba. Zaraz zvolali výbor, lebo ja už som počul, že budúci týždeň má pripadnúť vláda. No. Oni už chcú odvolávať vládu, Kaliňáka zavrieť. Ale už také, už mesečníkov niekde spomínal, že vláda ide padnúť a tamto, že nepoložil to Kuciak, nepoložil to Henry Filipínčan, ale že na Vietnamčíkovi to teraz padne vraj. Hej? Lebo že to už je Nemecko do toho zapojené veľké štruktúry a že budú žiadať hlavu a demisiu vlády. Vraj, budúci týždeň sa to má stať. A teraz už zvali výbor, urobili všetko, teraz všetka tá opozícia prišla, začala búšiť a oni už pripravili vládnuť. Čakali nejakú už nie, minister. Čo? Počkaj, pozri si tú hlupaniu. No, pustí ju. Odhodíme všetky dohy, odhodíme. Po vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice sa na Slovensku nič nezmenilo. Vláda Petra Pellegriniho robí neodpustiteľnú hanbu Slovensku, poškodzuje dobré meno a poškodzuje národné záujmy Slovenska. Požadujeme, aby generálna prokuratúra začala okamžite vyšetrovať. Zvolávame mimoriadny výbor ku kontrole SIS, mimoriadny bránobezpečnostný výbor, ale, a čo je najdôležitejšie, táto vláda stratila právo ďalej vládnuť. No poserem sa z toho. Poserem sa z toho, ty hlupania. Počúvaj. Tu bola naplnená skutková podstata genocídy, tento režim, nie vláda, to je jedno, ktorý vlády. Remišová na to participovala. Tuto je naplnená skutková podstata genocídy, ako je definované článku 2 písmeno C konvencie o genocíde, kde časť národa bola uvedená do takých životných podmienok, kde dochádza k jej vykinožovaniu. Áno. Táto vláda už nemá legitimitu dávno. A ona teraz dávno. A ty si sa teraz zobúdzaš? To je hlupaňa. Ty, normálne. Ty. Ja keby som bol jej otec, takto by som ju preplieskal. Ty sa spamätaj, ty hlupaňa. Light of the life. Svetlo života. Ako v živote by som na ženu ruku nesiahol, to hovorím obrazne. Hej. Ale na politikov, no. Áno. Ivka Tomková, 15 eur si požená. No a počúvaj vám. Nech to pán Boh tisíc nás a nie je to sprostania? Ona tu bude vyhlasovať, že nemá legitimitu vládnuť. Už dávno nemá. Ty hlupaňa. Nemá, ty nemáš legitimitu byť poslankyňa, ty herečka. Tento štát nemá legitimitu. No? Tu príde k obnoveniu Československej socialistickej republiky a začneme odznova. Všetko ide dole. Už dávno. My na tom pracujeme. Ja som tak rozúrený, že mi tečí pozrieť. Zase mi kvapka po brade. Zomri, zase budú písať. Áno, však keď také
sprostosti tu, tu rozpráva. No? Úplne na inej planéte. Fuj. Kde žije? Ty nevieš, že tu 3000 detí nenarodených ano. Rodičia zavraždia len preto, že ich nemôžu živiť. Presne. Ty o tom nevieš? 3000 a rok má 365 dní. Ano. To je skoro 10 detí denne. No. Je zavraždený vlastnými rodičmi. Lebo vedia, sú že donútení do vraždy vlastných vďaka detí. Vďaka nemeckému štátu, ktorý toto dovedol tohto štátu, ako sme. Presne. Všetko vycuciavajú. Áno. Aj keď ak som minulý vysvetlil na videu, minimálne dane to uvedú, minimálne všetko iba na úrovni nákladov odvezú vonku a potom to tu znova naspäť dovážajú. Však si povedete to moje video, čo som robil. No proste o makroekonomike a mikroekonomike. No. Všetko tu je podvod proste. Je to švindel, urobili z nás kolóniu a tento národ je vykinožovaný po čiastkách. Nenaraz, čiastočne nás vykinožujú. Ale keď sme klipikúci, ako znova odbočím od témy, ale budeme ďalej pokračovať Čanovi. Ako Vietnamcovi. Košičanovi. Košičan! Počúvaj ma. Že, keď sme pekali Kuciakovi, minulý som pozeral film, starší film, ale Špírbek natočil krásny film, hej, o mníchov. A tam tajná služba izraelská zabila jednu druhú agentku. Ale tak som si uvedomil, že podobný scénar mohol byť uplatnený na Kuciakovi. Tak vám pustím takú scénku, krásne prišli s takými trubičkami, pum, pum, zabili. Lebo ja sa vždy čudujem a vysvetli mi tú logiku. Ja som doteraz nevidel jedinú fotku z miesta Čínu, kde zabili Kuciaka a Kušnírovu. Lipší má prístup do spisu, prečo nezverejní jedinú fotku? Rodina má prístup do spisu, prečo nezverejňa? Mne treba tela, aspoň obrysy, jak tam ležali, jak tam sedeli, čo robili. Keď Duckého zabili, Duckého telo sme videli, doteraz si pamätám, to mám v očiach, jak tam leží pri tých schránkach s vytečenou krvou pri hlave, hej? Prečo nám neukážu fotku Kuciaka a Kušnírovej? Však pachateľ vedel, jak ich zanichal. Prečo nám ich neukážu? Čo tam bolo také pohoršujúce, že by sme to nemali vedieť? A čím ľudí viac to bude vidieť, tým viac môžu prispieť k objasneniu vraždy. Informačné embargo skončilo. Ja vás prosím a žiadam, zverejnite, jak ležali tela Kuciaka a Kušnírovej na tej zemi. Tak? Tak. A teraz vám pustím scénu, jak mohla prebehnúť vražda. Môžem? No, púšťaj. To je iba tak na odreagovanie popri tom Tanovi. Lebo je, takto sa to robí. Novíme všetky dohy odhodíme. Promiňte, co jste zač? Víte, proč jsme tu? Chci se obléct, ano? Můžete se mě najmout. Víte, jak jsem dobrá. Ne, to ne. Takové plýtvání talentem. Ale kam jdeš, kam jdeš? Zůstaň. Náboj. Náboj. Jo. Tak.
ČSSR. Ľudia, takto, jak to mohlo prebehnúť. Aby sme videli, že pozor. Lebo to mohlo byť kľudne zbrojárska lobby, čo sa nakupovali tu teraz zbrane za miliardy. Danko chcel od inej firmy, zadrbali mu tam novinára nejakého, vieš, a podali pozor. Budeš uvažovať o inej firme, pôjde druhý dole, tretí dole, hej, a pochopili, hej. Nebude kľučkovať, berú sa americké F-16, hej, čo? A tak ďalej. To je iba úvaha, drobná úvaha, hej, ako na dnešnú reláciu. No, takže ideme ďalej. Teraz kľúčový moment prichádza. Galko. Toto video treba nahlásiť za porušenie autorských práv. No, nahláste kľudne. To je za účelom kritiky, dodržiavame všetky, aj všetky veci. No, to je za účelom kritiky. Dobre, tak aby sme ukázali iba to. Hej. My nežijeme na jednej scéne, to video nie je postavené na jednej scéne, mesie, hej. Že z toho žiješ, akože to. No, teraz počúvajte ma. Prišiel Galko a pokračuje tlačovka. Kaliňák musí ísť do väzby. Hej. Galko chce väzovne stíhať Kaliňáka a Čuláka. Pozor. Títo hajzli musia byť popravení, pretože participovali na vládnutí počas prebiehania genocídy. Áno. Takže vy všetci, čo ste boli súčasť vlády, budete popravení, to nie sa, do väzby. To sa pýtajú ľudia, že to je super zbraň. Ja vám poviem, čo to je. To je kasitka tyčka. Vyvádate toto náboj, prevrtáte, hej? Normálne dutá tyčka s uzatvoreným otvorom, aby sa tlmil zvuk. To používali tajné služby, aj možno dneska používajú. No. Lebo aj tu povedali, ak vyšetrovali Kuciakovú vraždu, že mohol byť niečím podobným zabitý. Nebola to pištoľ, že niečo podobácky... Plynová pištoľ. Áno, prevrtána hlaveň proste, hej. No. To dáte, tak ak sme boli deti, tiež sme robili. Sme zobrali náboj, dali sme do toho a kladivo sme buchli a to vystrelilo a sme streľali, vieš. No. Takto sme niekedy streľali. Tak, vieš, a to sa neboli ani tajní izraelskí agenti, hej. No. Ešte to. Takže ideme si pozrieť blúznenie strany SAS. Môžem? Pusti to. Všetky dohy odhodíme. Preto, aby tento vážny prípad bol vyšetrený, aby bola znížená možnosť zmarenia vyšetrovania, aby bolo správne, aby bol bývalý minister vnútra Robert Kaliňák a šéf protokolu pán Čulák, obie tieto osoby väzobne stíhané. Si myslíme, že by bolo najlepšie, ak by generálna prokuratúra v súčinnosti so súdmi pristúpila aj k takémuto opatreniu. V prípade, že by Národná rada, mandátový a imunitný výbor hlasovali o vydanie poslanca Kaliňáka na väzobné stíhanie, dvaja poslanci strany SAS, ktorí sú v tomto výbore, budú hlasovať za toto vydanie. ČSSR. Ja sa vzdávam. I mňa zoberte. I mňa zoberte. Lebo ani ty nevieš dokázať, že ty si ho neuniesol. Nie. Vieš dokázať? Neviem. Aj teba môžu zobrať. Ja neviem dokázať, že ja som neuniesol. Ako dokážeme, že my sme ho neuniesli? Počkej, iba zvuk napravím. Na našej škodovečke. My sme ho tam dali do našej škodovečky. Počkaj, no, a už dobre. My sme ho možno odviezli na letisko. Škodovečke. Hrbatý Galko príde, hej, a ide Kaliňáka dať do väzby. Počujem ma, to už... Ty môže do väzby starú Blaškovú, ale nie Kaliňáka. Počujem ma, to je také blúznenie, keď ho stokrát išli odvolávať, vieš. Dobre, nakoniec odvolávali cez tie protesty a tak ďalej. Ale je to blúznenie, aby len mal tlačovku a robil sa... Lebo ja potom idem na východ a ľudia mi hovoria, videl si, jak Galko žiadal dať Kaliňáka do väzby? A oni sa k tomu blúzni. Ale to je odvážny. On odvážne to povedal, Kaliňáka do väzby. A my odvážne hovoríme a žiadame trest smrti za všetkých, ktorí participovali na tomto režime, ktorý pácha genocídu posledných 27 rokov. No. Tu bola uvedené časť národa do takých životných podmienok, kde dochádza k jej vykinožovaniu. No. Článok 2, písmeno C, konvencie o genocíde. A my žiadame popravu, ale strašným spôsobom, aby sa vytvoril odstrašujúci precedens. A toto žiadam ja. Áno. Prospekt tohto cieľa je aj
pracujeme. No, a prichádza... Jedného dňa príde na vás spravodlivosť. A keď ešte vydržíte 15-20 minút, príde vyvrcholenie tejto relácie. No, však, kľúčové odhalenie. Nazývajte túto reláciu čím viac ľuďom ešte, keď sú pri televízoroch alebo pri internete, no, lebo približíme sa vyvrcholeniu. Zistíte, ešte prečo teraz, ešte chvíľka. Kaliňák a vôbec sa rozhodla vláda no, tohoto Vietnamčíka čapnúť. Áno, áno. Prečo bol čapnutý? Ale ešte postupne. Teraz ešte sa zastavíme najprv u Sulíka. Sulík hovorí, aj on hovorí, Kaliňák do väzby, spravila nám hanbu. A že budúca vláda bude mať kopu práce, aby to všetko napravila. Ona už asi myslí svoju vládu. Sulík bude premiér. No veľké hovno bude premiér. Sulík bude jak posledná špina, jak potkan tamto v diere. Jediný premiér, kto tu môže byť, je Boris Kollár. Ale ne, pretože po Dzurindovi už každý môže byť premiér. Ale keď taký idiot ako Dzurinda môže byť premiér, tak potom už každý, potom aj Boris Kollár môže byť premiér. No. A čoľko môže byť premiér? To by bolo prezident s najväčším počtom detí na svete. Prezident, ktorý naplodil najviac detí, možno. Ak. Môžem pustiť? No, pusť. Takže počúvajte, jak mu hovoríš Sulíka? Jak ho nazývaš? Šušulíka. Šušulíka. A potom pôjde aj... Uvidíte. Odhodíme všetky dohy. Odhodíme. Samotný Robert Kaliňák patrí do väzby. Keď je vo väzbe Marian Kočner, preto lebo je riziko, že bude ovplyvňovať svedkov, tu je to riziko minimálne rovnaké, ak nie väčšie. A preto Robert Kaliňák by mal veľmi rýchlo, ešte dnes, možno zajtra, byť vo väzbe, kým nedojde k súdnemu jednaniu. Je toto celé veľmi smutné. Pozri, ak tam stojá. Myslím si, že budúca vláda bude mať čo robiť, aby napravila povesť Slovenska v Európe. Po tom, čo títo dvaja páni našej povesti v Európe takto veľmi ublížili. Ďakujem veľmi pekne. Takže Šušulík, jak tam stali? Čo tam hovorí o Kočnerovi, keď Kočner, tam nebola príčina ho vziať do väzby, pretože ako bude ovplyvňovať svedka? Koho? Ruska bude ovplyvňovať? Ktorý povedal, že veď podpísal. Rusko jasne priznal, že to je jeho podpis. No. Keby Rusko nepriznal, že to je jeho podpis, a tak dobre, musíme držať Kočnera vo väzbe, aby náhodou nepovedal Ruskovi, neovplyvnil ho, aby nepovedal, že je to jeho podpis. Ale Rusko od samého začiatku hovorí, že je to jeho podpis. Ano. Tak čo tam bude ovplyvňovať? Už sú tam priznaní. Čo tam bude ovplyvňovať? Čak on povedal, že toho podpisem niečo ovplyvňovať. A Markýza prišla a podvodne dala zmenky z účtovníctva preč, lebo vedeli, že sú rizikové, nedali ich do účtovníctva. Lebo na svojom vyčali, a prečo nie sú účtovníctve? No preto, lebo Rusko tam nebolo a už druhý tam nedali do účtovníctva, ne? Oni to nedali do účtovníctva. Takže ich za podvody stíhať, hej? No. A to tak si to myslí, že to tak, ja by som to tak urobil. By som videl, také zmenky mi to dostali výhodo z účtovníctva a keď tak maximálne sa budeme súdiť, hej? No. Maximálne sa budeme súdiť. A dostihlo ich to po rokoch. No. Už je tam nový znalecký posudok teraz, hej? Jak som ti hovoril, tí znalci, čo jeden mal 500 pier, druhý mal 2000 pier a všetko. A zistilo sa podľa tlakových skúšok, podľa všetkého, podľa typu papiera, kyšli, zasadití, akýkoľvek, že všetko je práve. No, a prišiel advokát Markýzy a povedal, že... Jak to povedal ten advokát Markýzy, že vyslovne, že nikto nemôže povedať, potvrdiť pravosť, iba môže vylúčiť nepravosť. Počkaj, jak to povedal ešte raz, že nikto nepotvrdí, že sú úplne pravé, iba to, že môžu byť aj nepravé. No. Že môže iba vysloviť, že môže byť aj nepravé. Že žiť tam aj pochybnosť. Hej? Ale podstata je tá, že Rusko to podpísal, toto nie je rozpor. Ano. Takže sú pravé. Áno. No. No. Necháme to na súdy, budeme to monitorovať, sledovať. Možno, že budúci týždeň už pustí aj Košera vonku, no. To ešte pozor na to. To doma, možno zajtra ráno príde do práce a bude kývať z auta, možno, vieš, ako, to nikdy nevieš. No. A keď som povedal, že chcú odvolať vládu, lebo tento týždeň budú tri výbory v parlamente, počúvaj ma. A Remišová, tiež povedal, že tlačovka, to už bude posledný príspevok s Remišovou a ideme k záveru. Remišová povedala, že ona je pripravená aj na predčasné voľby. Alebo keď sa zoskupia iné, že budú vládu s inými,
ale keď budú voľby aj od zajtra, môžu byť aj o týždeň, oni sú pripravení na všetko. Tak tu si pozri túto mesiarku. Mesiarka Remišová. Hodíme všetky dohy, odhodíme. Či voľby budú zajtra, o pol roka, alebo budú v riadnom termíne, my sme jednoducho na voľby pripravení a myslím si, že ľudia si zaslúžia inú vládu, lepšiu a spravodlivejšiu vládu, ktorá v prvom rade bude chrániť záujmy obyvateľov tejto krajiny. Č-s-s-r. Takže ona je pripravená vláda. Ona, táto mesiarka. Záujem obyvateľov tejto krajiny je zastaviť genocídu. No. Počuješ, no. Remišová, zastaviť teraz prebiehajúcu genocídu. No. To je záujme obyvateľov. A nič iné. Taká to je prvé. Takáto lopata. Pína. Tu bude nám tu rozprávať. Chlapci, čítate občas komenty, tu píše. Vašky, zakúr si normálnu cigaretu. Nemôže, lebo poškodí mi zdravie. Nemôže kúriť, takže toto je Karči a Ivetka. A Janošiková ti poslala zase 2 eurá. Martina Janošiková 2 eurá si požehnaná. Dajte Kordovi saku. Veď Kočnerovi chcú zobrať majetok? Čo? Ale Kočnerovi zablokoval špeciálny prokurátor tam nejakú časť nejakej chaty, hlúposti tam. No. Počúvaj ma, sral by som na chatu, keď mám 60 miliónov vysúdiť od Markízy. No. Berte si aj chatu, aj dom, aj maky, paky, všetko si berte. Berte si aj trenírky. Zarad na vás. Aj Kočnerové trenírky si zoberte. On bude mať toľko miliónov, že... Presne. Ja. A zase blúzňa, nedeľu večer pustili správy, že špeciálna prokurátora zablokovala takú chatku tam záhradnú a hlupo si nadonovalo, vieš ako, hej. On tam má v rukách majetok a 70 miliónov, tak sral by si na takú chatu, ne? Čo? Jaj. A zase tu ľudia ráno idú zajtra do práce a nespia, lebo Košerovi zablokovali, no srad na vás. Fuj, primitívne. No. Blížime sa k záveru. Necháme ešte Kaliňáka povedať. Kaliňák svoju obhajovu predniesol, celkom rozumnú. Pozri sa sem. No, hej. My sme najväčší Kaliňákovi obhajcovia. My sme obhajcovia pravdy. Áno. Ten Čurčík, hľadači pravdy. Ano. A keď pravda je u Kaliňáka, no tak dobre, pravda je u Kaliňáka. Dobre, teraz všetci zase budú písať, aj už aj my písali. Koľko vám Kaliňák zaplatil, že sa staviate na jeho stranu? No tak ešte nič nám nezaplatil, ale keď nám zaplatí 50%, dostajete. Alebo ty ešte lepšie hovoríš. Ty niekedy hovoríš. Keď viete, si, za čo nám mal zaplatiť? Nám zaplatiť a my si pôjdeme vyúčtovať. Poviem, pán Kaliňák, daj, za toto nám máte zaplatiť. Lebo ľudia hovoria, za toto zaplať. Áno, takže povedzte, za čo nám má Kaliňák zaplatiť. A keď zaplatil, povedzte kde a 50% je vašich, ano. Lebo na mojom účte to není. Na tvojom je? Není. No. A kde zaplatil, možno to poslal na iný, takže ja to pôjdem vybrať. Pán Kaliňák, ak toto pozeráte, pošlite do čatu aspoň 200 eur. Áno. To je bolo, Milan, Robert Kaliňák. No, Robert Kaliňák 200 eur. Ešte počkaj. To by bolo dobre. Ešte 148 poslancov mi treba na kandidátku, ako obísť, čo chcem tú kandidátku, čo mi podpíšu na prezidenta. Ja si predstav, že Kaliňák mi podpísal, alebo Fico, vieš, čo by to bolo? Ja som odpísaný. Ja mám 0 hlasov na konci, rozumieš? Lebo keby Kaliňák podpíše, tak všetci povedia, že som jeho koň, rozumieš? To ešte bude sranda, Kaliňáka stretnem, že podpíše mi, lebo 15 podpisov potrebujem zohnať. A ja idem na to opačne. Zatiaľ, čo všetci hľadajú podpisy občanov, ja idem hľadať podpisy na kandidátoru u poslancov. Čo je ľahšie? Čo je ťažšie? Je ťažšie nájsť 15 tisíc na ulici, alebo získať 15 poslancov, ktorého každý podpis má hodnotu 1000 hlasov na ulici. Áno. 15 tisíc podpisov občanov oproti 15 podpisom poslancov. Áno. Hej? Takže choď za Marčekom. Marček, možno, kto by mi mohol dať? Táto moderátorka z Markízy, jak sa volala? Tá malička, jak sa volala? Viem, no. Martina Šimkovičová možno by mi dala. Marček možno by mi dal, lebo on je dobrodruh, vieš? No. Zápasník. Kto by mi mohol ešte dať? Ale keby na Kaliňák, tak to bude, človeče. To by bolo super. To by bolo bomba. Pán Kaliňák, podpis. Tuto za kandidatúru na prezidenta. Tuto. To by bolo. Alebo kto ešte tam je taký? Matovič povedal, nie? Kaliňák povedal, nie zatiaľ? Budaj ten mi nedá určite, ale tak ako musím mu dať príležitosť, aby nepovedal, že nedostal. No dobre, ideme si povedať Kaliňáka, možno budeme komentovať jeho, hej? A potom Čaputová ide. Dobrý deň. Počas dlhoročnej kariéry politika som si zvykol na množstvo dezinformácií, polopravd a vyslovených klamstiev, ktoré boli zverejnené o mojej osobe.
Väčšinou som ich toleroval, pretože väčšia miera kritiky jednoducho patrí k práci politika a najlepšie je, aby človek položil na stôl proti týmto klamstvám dobré argumenty. To, čo predviedol denník N včera, však presahuje všetky hranice. Nielen profesionálnej etiky novinárov, ale aj hranice zákona. Autorka čl... A tu vidno, lebo teraz bude hovoriť o Todovej, že jedinú etiku novinárov, kto tu dodržiava, je Vasky a Daňo. Všetko ostatné je skorumpovaná prestitučná banda. A Fico sa nemýlil. Oni nehľajú pravdu, oni si vymyslia veci. Presne. My keď nemáme niečo overené, my povieme, toto zatiaľ máme, ano. Ešte sme to neoverili, ale a necháme vysloviť toho, čo ho to týka, ano. Necháme mu priestor, aby sa k tomu vyjadril. A plus overujeme z viacerých zdrojov. Ano. Jak teraz Čaputovej nohy, čo bola na pedikúre, ukážeme a necháme pani Čaputovej, nech sa vyjadri, či sú to jej nohy, alebo nie. Lebo sa môže sa stať, že niekto nám poslal... No. Kaliňačíka ešte. No, Kaliňačík, bešeduj. Mňa a ministerstvo vnútra a mojich kolegov priamo obvinila z aktívnej a úmyselnej účasti na únose vietnamského občana. Chcem jednoznačne vyhlásiť, že je to absolútna lož. Jedna veľká, obludná lož. Nikto z mojich kolegov ani ja sa aktívne a úmyselne nezúčastňoval na tejto aktivite a naopak informácie uvedené v tomto článku sú jednoducho ľahko vyvratiteľné. Ani nebolo pristavené vozidlo navyše do kolóny, ani šéf protokolu neorganizoval prekladanie dobitého a zdrogovaného človeka do nášho auta, tak ako takýto človek nebol ani na palube nášho lietadla. Ani môj ochranca nebol na palube lietadla na ceste do Moskvy a navyše táto delegácia ani nemala sprievod piatich motoriek. Čo len potvrdzuje, že človek, ktorý takéto veci rozpráva a následne ich denne píše, jednoducho nebol na mieste samom. Moje slova potvrdzujú aj nemeckí vyšetrovatelia, ktorí vo svojej správe jasne napísali, že je najviac pravdepodobné, že slovenská vláda bola oklamaná. Čo potvrdzuje generálna prokuratúra, ktorá počas výsluchov bola súčasťou vyšetrovacieho tímu a ktorá jasne deklarovala, že žiadne informácie, ktoré by zakladali oprávnenie začať trestné stíhanie počas týchto výsluchov nezazneli. Tak ako aj členovia posádky jasne vypovedali o tom, že dobitý na oslobode obmedzený alebo iným spôsobom poznačený človek na palube nášho lietadla jednoducho nebol. Napriek všetkým týmto informáciám novinárka denníka N zaútočila na štátnu inštitúciu aj na moju osobu a my sa budeme brániť všetkými dostupnými prostriedkami vrátane účasti na detektore lži, na ktorý som ochotný samozrejme podstúpiť, pretože v tomto prípade už nejde o mňa, ale o dobré meno Slovenska v zahraničí. ČSSR obnoví. Tak videl si spoveď doktora Kaliňáka. A že on teraz povedal, že by išiel aj detektor lži, by išiel aj všetko. Sraná detektor lži. To je Matovič celic. To je všetko také oné, vieš. A v niektorých prípadoch by som vôbec váhal s takým tam ísť, lebo to by tá ručička tam behala hore dole. Ale dobre. No, takže ešte si pozrieme, lebo k téme Vietnamčíka sa majú potreby vyjadrovať aj prezidentskí kandidáti. Ja idem kandidovať na prezidenta, ale my sa vyjadrujeme tuto v rámci našej relácie iba následkom toho, že druhí sa vyjadrujú. Počúvajte, kandidáti, keď nemáte vyšetrovacie právomoci, kde si nemôžete predvolať svedkov, nemajú spis, ktorú vám budú vypovedať pod prísahou, teda, že ak by vypovedali klamstva, že by boli stíhaní, nemáte nič. No. Preto ani my. Pokiaľ nemáme vyšetrovať právomoci, no tak čo? To nám môže povedať hocičo, hocikto a ten, kto nám tie falošné informácie dá, on vie, že nemôže byť stíhaný. Ale keď máte vyšetrovacie právomoci a on vám povie niečo falošné alebo nepravdivé, on môže byť stíhaný. Ano. A to je už niečo iné. A preto, pokiaľ nemáte vyšetrovacie právomoci, držte hubu a sa v tomu nevyjadrujte. Jasne, vy idioti. Oni všetci chcú zviditeľňovať. Áno. Čo sa tu vyjadrujete? Nemáš vyzerovať právomoci? Nevieš si overiť tieto informácie? Tak držte hubu. Presne. A buďte ticho. No, a prichádzame špiny k kľúčovému rozuzleniu. Ešte predtým bude Čaputová a potom príde to, na čo čakáte celý večer. Celý prečo? Večer. Prečo? Kaliňák sa rozhodol toto urobiť. Presne. Toto bude... To je, ja
Ja, stalo to za to proste. My sme na to prišli. Prečo tento únos sa udial? My sme na to prišli. Ano. A toto nikto napíše. Žiadny koštelný, žiadny nemecký vyšetrovateľ, žiadna tátok, nikto. Takže blížime sa koncu. A teraz si dáme komentovanú časť s pani chytrou právničkou, kandidátkou Čaputovou. Ona všade len píše prezidentskú skládku a toto, jaká je aktivistka. Veľké hovno je to, hej. Skrýva sa tam, nič nerobí, rozumieš, hej. Sprosta jak tágo, rozumieš, ako. No však pozrieme si a to. A chodí na pedikúru. Áno, pedikúru. Pedikúru si pustíme v závere. No. Môžem pustiť teraz? No, pustí tak to. Čaputová, ja za chvíľku nás tam pustím, budeme komentovať tie jej primitívnosti. Všimňajte si, ako rozpráva na cvičenie. To robila tlačovku v strane Progresívne Slovensko. No, Progresívne Slovensko nominuje Čaputovú vlastne. Ako, ako za ich stranu bude tam. No. Oni zberajú podpisy. Všimnite si tie primitívne vyjadrenia. Jak sa niekedy zasekne v tom, čo ju naučili, sa zasekne, potom oči rýchlo zbehnú na papier, rýchlo si to naštuduje a hneď zase. Všimajte si všetky tieto tiki-miki a bude to zaujímavé. A hlavne počúvajte obsah. Všetky do hy odhodíme. Vietnamského občana zo Slovenska. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Únos vietnamského občana je kauzou, ktorej zneužívanie moci a nespravodlivosť dosiahli rozmery medzinárodného zločinu. To je, pozri sa na tento, no, tento ksicht, no. Tie vlasy a všetko. Rozmery, ale nohy. Nohy za chvíľku príde, počkaj. Najprv pozrieme ksicht. Pedikúre. Najprv pozrieme ten ksicht. Nikto z nás sa nechce vrátiť do obdobia, kedy sa vládna moc podielala na zosnovaní únosu. Táto trauma trvala 20 rokov a naozaj do dob mečiarizmu už nikto z nás nemá záujem sa vrátiť. To je hlupáňa. Hej. Čo to zase porovnáva? To sú úplne neporovnateľné veci. A zase, keď aj Kovača uniesli, to bol človek, ktorý bol podozrivý z rozsiahlej trestnej činnosti, obvinený v Nemecku a Nemecko nemohlo sa dostať k výpovedi Kováča. Tak oni sa nasrali, niekto vyviezol ho do Rakúska v nádeji, že ho Nemci si ho prevezmú a bude vyšetrovaný. Zase, keby Kováč mal nejaký obchodík, predával potraviny, počítačiky alebo čo, maličky a nekradol by vo veľkom technopóli a všetko, tak v živote by ho niekto nemal záujem unášať, čo by z neho mal. Hej. Nie? Vždyť to sa unáša. Len ten, čo robí niečo také, že mal by motiv zaplatiť výkupné za seba, alebo aby niekto ho vedel vyšetriť, hej. Lebo musel by sa niekde dostať nejakého styku s nejakým zločinom alebo činom. Počujeme. Zároveň to, čo je zaujímavé a silné práve na tejto kauze a na celom odkaze je, že opätovne sa podkopáva dôvera občanov v spravodlivosť na Slovensku. Podkopáva? Už je podkopána dávno. No? Od roku 1989 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. Čo kto tomuto dôveruje? No? To už bolo dávno podkopané. Celý režim musí ísť dole. Ja som mal ešte... To už je tak podkopané, že už nebude byť viac podkopané. Ja som myslel, že ona je aspoň trošku čiastočne inteligentná. Podkopáva? Som myslel, že čiastočne inteligentná. Podkopáva. Ale ak som videl tieto tlačovku, som videl... Normálne ma naplo. A kde bola doteraz? Ja na ktoré planéte žila? Pezinko. Ona nevie, že už tu... Planéta Pezinok. No. Možno tam v tom ústave. Možno ona nevie, že tu už je dávno podkopaná dôvera? Počúvaj. Že tento fašistický režim už nikto neverí? Čiže tu je všetko v poriadku? Iba Vietnamčík prišiel a podkopali sme dôveru jedným Vietnamčíkom, ktorý bol hodinu a pol na Slovensku. Hej? Za hodinu a pol sa podkopala dôvera v spravodlivosť. Tak toto je zločinecký režim. Mne tu denne 50 ľudí vypisuje, telefonuje, listy chodia, maily chodia, hej? Nevedia sa domôcť pozemku, nevedia sa domôcť zemu. Kiska okradne človeka o pozemky. Bezprávie. Prečo Čaputová nepovie o Kiskovi, že vrať pozemky, pani Čaputová? Prečo to nepoviete? Tuto nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu po roku 1989. A takáto zrúda to bude hovoriť o dôveru v štát. To už je dávno podkopané. Čaputová, povedzte Kiskovi, nech vráti doktorovi Francovi pozemky, ktoré sa pochybným spôsobom ocitli na jeho liste vlastníctva. Nech to vráti. On zaplatil nejak A keď mu to poviete, tak v živote vás Kiska nebude podporovať, lebo Kiska podporuje Čaputovú, mistríka, potom nejakého kresťana tam nejakého, čo nejaké noviny vydáva a ešte niekoho jedného.
už neviem si spomenúť. Tak to ja robím celú analýzu na to. Môžem pustiť ďalej? Dôvera je pritom nesmierne významným faktorom pre fungovanie demokracie. Dôvera. Ale dôvera musí byť reálna, nefalošná. Demokracia nefunguje. Tu je fašizmus. No? Tu je vláda korporácií. No? Presne ako to Mussolini definoval. Fašizmus by malo byť nazvané korporatokracia, pretože to tu vládnu firmy. Ano. Je to vláda firiem. A finančných skupín, a Penta, GNT, podnikatelia, ona nevie, široký, kto tu vládne, že tu vládnu Belia, firmy. Por. Áno. One, proste... Tu vláda firiem, to je presne podľa definície Mussoliniho. Ano. Benito Mussolini to jasne definoval a to sa tu dneska deje. No. Tu je fašizmus podľa definície Mussoliniho. A ona tu demokracie, ona to hovorí demokracie. Hrozné. No, to bude demokracia. Si dá žlté šatvočky a si myslí, že bude chutná, pekná pre médiá na ich primitívne tlačovke progresívneho Slovenska. A potom ešte ide si pedikúru dať spraviť. Áno, no, však počkaj, ja vám zaberím predtým, jak išla, to hneď ukážeme. Pokračujeme. Počúvate každé slovo tejto zrúdnej bytosti. Že ľudia majú presvedčenie, že pravidlá fungujú pre všetkých rovnako a že mocní budú, voči ním bude vyvodzovaná zodpovednosť rovnako ako voči všetkým ostatným, teraz je absolútne nevyhnutné. Preto je téma spravodlivosti aj jednou z najdôležitejších tém mojej prezidentskej kampane. Lebo ona si hovorí... Tak keď bola téma spravodlivosti, tak chceš obnoviť Československú sociálnu republiku. Lebo tak sa spravodlivosť dosiahne, že tu dáme všetko späť, vrátime všetky švindle a začneme od znova. A tentokrát už vieme, jak sa robia švindle, už vieme, jak sa robia podvody a nedopustíme, aby sa to opakovalo. Počkaj, potom ona si hovorí, že to je kandidátka za spravodlivé Slovensko. Ona je najspravodlivejšia. Jedinú spravodlivosť, ak vrátiť všetko späť. Ale kde bola táto zrúda, ktorá si jediný úspech v živote pokladá, že zabezila vzniku pezinskej skládky? Kde bola, keď to bola skládka Vasal Eko? Kde bola, keď to bolo ďalších 500 nelegálnych skládok na Slovensku? Čaputová, Čaptava, Čaputová, Šušľava. Pozrime si na to. Preto si myslím, že v prvom rade musí odstúpiť ministerka vnútra Denisa Saková. Ide o to, že v podstate rok po tomto skutku, o ktorom... Prečo by ministerka mala odstupovať? Lebo keď to Kaliňák spravil. Hovoria to o Kaliňákovi a čo má ministerka? No, že ona teraz, že je vlažná k tomu pristupuje, že k tomu vlažne pristupuje, vieš? No. Že je vlažná ako, že veľmi sa nehrnie do toho. Počúvaj ďalej tú hlupaň. Nezačalo ešte doteraz žiadne vyšetrovanie. Zároveň ona sa vyjadruje k tomu, ako skutok prebiehal. Spochybňuje výpovede svedkov, napriek tomu, že nie je ešte žiadne závery z vyšetrovania, nie sú zrejmé a teda nemá mať odkiaľ iné informácie. Zároveň kryje svojho predchodcu, bývalého ministra vnútra. To, čo si myslím, že je dôležité pre obnovenie dôvery obyvateľov Slovenska vo fungovaní demokracie, je to, aby Smeru bol odobratý rezort ministerstva vnútra. A že to už hovorila aj Žitňanská, aj všetko. A áno, to je presne. Čo to je? Show. Aby ste to ukázali. Niektorých blokuje automatický systém. A Levinského bloko tam. Aha, show. Dobre. Niektorí musíme ručne odblokovať komenty, lebo použijú nejaké slovo, ktoré je blokované na YouTube. No dobre, ideme ďalej, môžem? Čiže ona ide odoberať rezorty. Najlepšie ona by bola ministerka spravodlivosti. Počkaj. Neúspešná Čaputová. Myslím si, že vládna koalícia v tejto historickej príležitosti zlyhá, tak nemá ďalej morálne právo vládnuť. Myslím si, že táto kauza je nielen spochybnením dôvery verejnosti vo fungovanie spravodlivosti na Slovensku. To je hlupáňa. V tomto genocídnom režime nikto nemá právo vládnuť. A všetci, ktorí vládli v tomto genocídnom režime, idú na zoznam a budú popravení za páchanie genocídy. Ale my im dáme vedieť dopredu, že ich ideme popraviť a budú mať možnosť zmiznúť. A taká, jak Čaputová, bude popravená
Tak zatiaľ nebude, lebo ona tým za to nevládla. Nie, ale participuje, už začína participovať na tom. Ako, lebo ona to chce, nechce, neparticipuje. Kryje, to je jedno. Kryje, no tak... Ak neprestane to robiť, ak neprestane, musíš podmiňovací spôsob, neprestane to robiť, je na zlej ceste, nevráti sa, ide dole. Môže? Je to aj zahranično-politický problém. My sme ohrozili dôveru nášho kľúčového partnera, to je Nemecko. Preto si my... Chápeš to? Nemecko sere na Slovensko. Kľúčový partner? To je vycíciavač. Kľúčový kolonizátor. Kolonizátor, vycíciavač. Fašistický kolonizátor, kľúčový. To nie je partner. Keď sme boli partneri, sme rovnocenní partneri. Presne tak. My sme tu a Nemecko je tu. Aké tu. Platy dávajú. Presne. Rovnocenné platy dávajú čo? Nemcom? Nemecku? No. Hajzla. Partneri. Špina. Š. Čaptava, čaputová. Špinaví fašisti. Nám tu, nás tu to zdierajú. Klamali sme. Čo si myslíš, Čaputová, že teraz balia kufre a pôjdu stávať preč, keď to čakajú od Fica miliónové dotácie na pracovné miesta? Ty si tak sprostá, že to je niečo neuveriteľné. Hej? Však tu žijú z nás, dolujú. Áno. Zákony si tvoria. Vydusiavajú nás. No, a oni pôjdu preč, ne? Im to je tak jedno. Odkiaľ majú peniaze dávať 30 eur vreckové denne emigrantom? Presne. Odkiaľ? Od nás. Tu ukradnú a tam to rozdávajú. No. Myslím, že minister zahraničných vecí, ako aj premiér Slovenskej republiky by mali okamžite konať a zároveň by teda mali prislúbiť vyšetrenie a vysvetlenie celej tejto kauzy. Majú prislúbiť Nemcom. Prečo by mali prislúbiť? Sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. No, presne. Oni budú teraz sľubovať Nemcom. O, my to vyšetríme, my to sľubíme, sľubujeme. Tak počiatek sľubil a hovno splnil, hej? No. Všetci sľubujú. Toto nevieš, že tu sa sľuby neplnia? No. Čo chce sľubovať? No. To je tak naivná, odkiaľ prišla, z ktorej planéty? Normálne. Ty, Čaputová, nevieš, že tu sa sľuby neplnia? No. Dzurinda, čo sľubil, ty nevieš? No. Ktorá si zove platy? A čo všetci sľubili? No. To naozaj nevieš, čo sa tu sľubovalo posledných 27 rokov? No, toto je... Kúr, a ona chce sľuby. To je ešte ďalej sľuby. Primitívne. Prečo? Prečo ona chce dávať sľuby? To je tak primitívne. Sľuby sa sľubujú, blázi sa radujú. Šerešová štetka. Napriek tomu, že tie skutočnosti, ktoré som zrekapitulovala, pozrite, sú oči, negatívne. Nemyslím si, pozri, že treba prepadať nedôvere. Tak ako každá iná veľká kauza, aj táto kauza môže byť bodom zlomu. Áno, oni už len čakajú na bod zlomu. Bod zlomu. Aký zlomu? Generálne... Jaký bod zlomu? Jedný bod zlomu, tu bude revolúcia, ktorá obnoví Československú socialistickú republiku. No. Vrátime všetko späť a začneme odznova. No. To bude bod zlomu a nie tento bullshit. Vypatlaný mozog. Prokuratúra už koná. Zároveň poznám osobne mnoho policajtov a prokurátorov, ktorí mali odvahu a postavili sa veľmi principiálne a kľúčovo dôležito v rôznych závažných kauzách. Napokon aj v tejto kauze vypovedalo niekoľko policajtov práve o tom, čo sa dialo v hoteli Bôrik a na Bratislavskom letisku. Práve týmto policajtom by som rada poskytla alebo ponúkla bezplatnú právnu pomoc. Ster na to ju pomoc bezplatnú. Počúvaj, tuto je páchaná genocída. Koľko policajtov, koľko prokurátorov? Bude ich zastupovať 20 rokov ďalších. 20 koľko rokov. Prokurátorov sa tu zaoberá s touto genocídou? Toto je ani nikto. Jeden. Nie, aby bojovala proti tomu, čo sa to deje. No. Ona iba tých, čo nalási. Čaputová netuší, koľko mne policajtov hlási veci. Čaputová netuší, koľko úradníkov nám hlasia veci. Hej? Ani 10% nevieme všetko zverejniť, robiť a tak ďalej. Hej? A my ich chránime najviac, lebo novinárske zdroje sa chránia. Hej? Ona je bezplatnú právnu pomoc. Čo robíš? Dobre. Bezplatnú právnu pomoc je poskytnúť, hej? Hlúpaňa. Bezplatnú. Primitívka. Hnusodva. Počkaj, niekto povie ešte pár slov. Byť ohrozený, konštatoval to aj Béla Bugár ako predseda jednej z koaličných strán. Myslím si, že takýto odvážny a statočný verejní činitelia sú kľúčoví pre spravodlivejšie fungovanie našej krajiny. Jediný, kto je tuto kľúčový, sú revolucionári, ano. Ktorí zvrhnú tento fašistický režim, obnovia Československú sociálnu republiku, zruší všetky dlhy a začneme odznova. A vrátime všetko narabované späť. Všetko ide späť. A začneme odznova. To napraví ano. Všetko.
a nič iné. A nie tieto jednotlivé kauzy a kauzičky a Devín banka a kuc... Áno, hlúposti a kauzy to, a smetiska a vláčiky a privatizácie a tieto sitka platinové a všetko. Platinové sitka a DPHčky a hlúposti všetko. Všetko to zruší. 50 tisíc rokov by si potreboval, aby si vyšetril každú. Áno. To všetko treba zastaviť zo dňa na deň. Niektorí sa aj nevyšetria. Srad na to. Idú bokom. Zastaviť sa všetko. A začíname od znova. Áno. Tam nebude šetrenie. Tam nemáme na to čas. Áno. Čo bude 500 rokov šetriť? No. Čo? No. Tuto budeme zamestnávať 200 tisíc prokurátorov. Áno. No. A 300 tisíc sudcov. Dobre. No, daj si, trochu, no. Daj si, ja nemôžem. Daj si ty, ja už dobre. Musím končiť. OK, no. Dobre, tak dopočúvame toto, posledné. Ešte kávu si dáme jednu? Dáme ešte jednu kavičku na večer. No, dopí. No. Máme už dneska migranta, sme prijali. Rozdelíme si jednu. Jednu kávu prinesť, rozdelíme si. Ne, potom by... Spájí dve naraz, on dve naraz robí. Máme nový kávovar, máme. Vietnam sa sme doniesli. Vietnam sa tu máme. Áno. Kurka, ale kávu rozumel, ne? On vie také slova ako káva, vie. Víno, on to vie. No, po slovensku. Dobre. Vietnam tá kukong hoa. Ping wong kiong. Dobre. Takže, prichádza zásadné odhalenie večera. Prečo? Počkaj, ešte Čaputovej... Nohy, tak jak, nohy... Jak á, bola dobre, na pedikúre. No. Počkaj, ide toto. Toto nám prišla správa z jednej pedikúry. Počkaj, no, tak, toto nájdem. Tam, no, á, toto tam je. Čaputovej nohy no. Bola na pedikúre, tak... To prišlo mi dneska ráno, ak vedeli, že o Čaputovej. Hovorím, no. Pozrite, jak tlačovku idete dávať, pán Daňo mi píšu. Ona bola na pedikúre, Čaputová. No. No, jak som videl, hovorím, tak to musí byť ona, lebo takto čaptavá môže byť Čaputová. Tak prišiel takto, pozri, a ona deň predtým bola na tejto pedikúre, hej, pozri sa. Ja som nevidel, že takéto nohy má. Nohy, tak takéto čaptavé nohy má. A to je Čaputová. To sú Čaputové. No. Oni povedali, že to sú Čaputové. Takže, pani Čaputová, toto nám prišlo a teraz potrebujem overiť. Sú toto vaše nohy? Boli ste na pedikúre? Alebo nie sú toto vaše nohy? No. Hotovo. To, no. Lebo ona videl niekto jej nohy? To bolo deň pred tlačovkou. Takže to žltého dala, tak to išlo na pedikúru. Čaptavé nohy má. Tam môže prezvolať Čaputová, lebo má čaptavé nohy. Takže pani Čaputová, my netvrdíme, že toto sú vaše nohy, ale to nám prišla správa a teraz si to overíme. No. Takže, alebo povie, áno, bola som na pedikúre, sú to moje nohy, alebo nebola som. Takže... A potom, keď si to potvrdíme, budeme hovoriť, sú to jej nohy, a keď povieš, že nie sú to jej nohy, tak potom povieme, že nie sú to jej nohy. No, dobre, ale my nebudeme teraz bez overenia tvrdiť, že toto sú nohy Zuzany Čaputovej. Ale teraz mi vysvetli. No. Tak bude v prezidentskom paláci, tak, no. tak ona nič bude robiť len tieto... Áno, na pedikúru robí chodiť a nohy si dávať robiť. Hrozné. No, tak mňa sa pýtajú, Daňo... Jaké krivé nohy má čaptavé. Tak možno preto sa volá Čaputová, to tak to je, pasuje. Možno keď sa volá Čaputová, je nohy dočaptavá narastli. No tak no. Dobre, tak dobre, však toto není. Už je čan. Ona za to nemôže, keď má čaptavé nohy. No, no. Takéto nohy dobre. Čaptavé. Podpozrite sa, jak je tam má. Čong. Náš Vietnamčík nám priniesol kávečko. Krásne poháre z Bela Tavoli. No, na tričko. Bela Tavola, Bela Tavola, ďakujeme. Takto by denník N mal. Keď dostane nejaké správy, zverejniť a nechať vyjadriť sa toho, komu sa týkajú. Keby toto boli, že Kaliňák bol na pedikúre, ale, tak sa spýtame, pán Kaliňák, bol si na pedikúre? Vyjadrite sa ale k tomu. Ale počujem vám. No. Teraz sa ma pýtajú, lebo ja som robil teraz zoznam všetkých kandidátov na prezidenta, lebo jak ja idem kandidovať. Ja som asi sám slobodný, jeden z mala, dvaja sme tam možno slobodní, no. Alebo jeden slobodný, bezdetný. A či nebude prvá dáma, alebo čo, hovorí, počúvate ma. Však tu sa práve ušetrí. Kiska za to svoju konkubínu milión eur v prvom roku precestoval. Bratislav Gigač, fuj. No.
Braňo, pozdravujeme ťa. On je kolega, nie? El Gigante. Takže sú to jednohy, alebo sú není? To, no. To chcem zistiť. My nebudeme tvrdiť bez overenia. Keď sa overíme, potom povieme, áno, sú to jednohy, alebo sú není jednohy. A tu píše zase niekto. Vy ste poslední, to ešte môže srandu robiť z niekoho výzoru. Ale... My si nerobíme ešte srandu. Ale nech si oni robia z nás srandu. Áno, však radšej nerobiť srandu. Ja veľký nos, krivé uši, krivý ksicht, všetko, povedzte, čo chcete. Kašem na to. Tak, to by jak povedal byť... Schopenhauer. Kohokoli. Hanba je pocit, že ste kreslili iných, alebo druhý, ináč to povedal, alebo Goethe to povedal, že prečo sa hanbiť za to, jak vyzeráme, alebo čo, nie? No. Lebo potom prispôsobuje svoj život mienke iných. No. My žijeme mienku iných, my žijeme svoje životy. Áno. Ja žijem svoj život, vás keď žijem, hovorte na čo chcete. Pani a my Čaputová. Budeme hovoriť na koho, čo chceme. Takže, pani Čaputová, ak sú to vaše, ak toto ste, vy bola tam na tej pedikúre v poriadku? No. My neoneme. No, a ideme na odhalenie a potom telefonáty. Vy za to nemôžete, že máte čaptavé nohy, no tak... No. A keď sa priznáte, to len k vašej cti slúži. No. Lebo keď poviem, toto sú moje čaptavé nohy v poriadku, tak sa narodia čaptavými nohami, tak v poriadku. Nebudem robiť srandu. Ale keď bude popierať, že to sú jej čaptavé nohy a to čaptavé nohy sú jej, potom už je to hanba. Lebo že sa hanbí. Ale keď vidím, že one... Keď povie, to sú moje nohy v poriadku, tak také nohy má v poriadku. To by len idiot si robí srandu z takých čaptavých nôh. Tak niekto sa narodí s čaptavými nohami, tak má čaptavé nohy. No, tak nebudeme to ďalej rozoberať. No, takže preto chceme vedieť, či sú to nohy, ukáž ten obrazok. Počkaj, ešte skopírujem tú... Či sú to nohy pani Čaputovej, alebo obrázky. Nie sú to nohy pani Čaputovej. No. Počkaj. Iba to skopírujeme. No, daj to sem. Ešte nohy raz? Tak, ale na celú obrazovku, nech to krásne vidieť. Skopírujem obrázky, bo chcem ukázať ľuďom teraz ešte. Ale už je posledný krát a už musím ísť ďalej. Ale na celú obrazovku nás tam daj preč. Dopredu? Nech vidí. No, pozrite. Nožičky pani Čaputovej. Allegedly. Jak sa povie allegedly? Údajne. No. Nevieme. Ak to potvrdí, potom budeme tvrdiť. Zatiaľ netvrdíme. No dobre. Tak ideme teraz. Ja tu by som ukázal záver k tomu Čanovi. Čanovi. To je teraz... Košičan! Teraz sa dozviete, prečo toto sa všetko stalo. Najprv ukážem. Čo on urobil? Dobre, ale prednes. On urobil jednu... Zásadnú chybu. Fatálnu chybu. On keby to neurobil, ešte beha dobre, po slobode. Dobre, ale ešte nepredbehaj. No. Najprv iba ukážem, aby sme si vysvetlili. Čo urobil? Začal čo Monika Todová, Čaputová, druhá, Sulik, Remišová, Galko. Všetci obhajujú toho kriminálnika, ktorý bol odsúdený na doživote, dvakrát, dvojnásobné doživote, za korupciu. Spôsobil 4 miliardový tunel vo vietnamskej fabrike. Hej. 4 miliardy dolárov zmizlo. No. Hej. To nebolo, ani nemôže prípadať do úvahy, že to bol politicky prenasledovaný človek. Ne, keď odrbeš toľko peniaze. Pretože žil nadštandardný život taký, ako si dovolí možno 0,002% ľudí na svete. Iba brunejský sultán si možno. Áno. Čiže Vietnamčík, ktorý prišiel z diery, robil šéfa strany, robil šéfa podniku, za 13 rokov zmizli 4 miliardy dolárov, kupoval si najdrahšie autá. Najdražšie hodinky. A teraz si ja pozrieme auta. Začneme autami. No. A teraz príde kľúčové odhalenie. Najprv si pozrieme autička. Čiže každý, kto tu obhajoval Vietnamca, obhajoval zločinca. Zlodeja. Ktorý je dneska pravoplatne odsudený. Ktorý vycúciaval Vietnam, ktorý bol zbombardovaný do doby kamennej. Ano. A všetky peniaze, ktoré zarobil, mal reinvestovať. Pozri sa. On takto chodil, tak ho napríklad naspotovali. On mal dva Lexusy, najdrahšie. A dokonca mal takú značku, modrú alebo zelenú značku mal, čo patrí iba najvyšším vládnym činiteľom vo Vietname. Hej? Lexus 570, hej? To je dobre, nech to stojí 100 000, to je jedno. Ale na ich pomery to je absolútne naštandardné auto. Tu je takto to. Hej? Potom druhý Lexus. Niekto takto vlastnil, pozri sa, vidíš, takto. Ale to ešte tiež nič není.
potom prišli reportéri vo Vietname. Ja som to musel prejsť celý víkend, som prechádzal. Monika Todová to nerobí, hej, ale my to robíme. Takto ho nafotili a tu do štvorčekoch vidno jeho preukazy. A tu prišiel jeden špičkový reportér a nafotil, v jakom aute sedí, lebo to je, on bol so šoférom. A teraz pozri sa, takto ho nafotili a zistili podľa typu auta a všetkého, že sedel v tomto aute. Hej? Mercedes. Najväčší Mercedes, najdrahší tam, hej, a tak ďalej, hej, proste. Toto je rozvojová krajina? Takto chodil po Vietname, hej? A teraz krajina, pozor. Ktorá bola kobercovo bombardovaná. Áno, ale ty si musíš predstaviť, on bol niekedy tučnejší, on bol taký jak Bravčak, nemám to teraz fotku, on bol taký vypasený, až potom schudol, ak už bol na úteku, vieš. Takto chodil, si predstav, že si šéfom jednej najväčších fabrík vo Vietname a chodíš po večierkoch, tu dostávaš ceny šeliaké, zabávaš sa, hýriš, korumpujú ťa, ponuky, hej. A teraz máš obrovské množstvo peňazí a nevieš, čo s nimi odrazu, hej. Čo robíš, keď máš, dostaneš, máš 4 miliardy stratených a čo s nimi? Dáš do nehnuteľnosti, do bytov, hoci čo nakúpiš. Ale on vedel, čo kúpiť. A teraz príde kľúčový moment. Pozrime si, čo si kúpil a čo mal na ruke. Jaké hodinky mal. To ja vám pustím a hneď vám poviem, o čo ide. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. Xuân Thanh xài đồng hồ 39 tỷ đồng, khủng khiếp. Liên quan đến câu chuyện ông Trịnh Xuân Thanh sử dụng chiếc đồng hồ Patek Philippe Skymoon Tourbillon 6002G trị giá 1,7 triệu đô la Mỹ, tức là vào khoảng 39 tỷ đồng tính theo tỷ giá vào năm 2015. Và chê một phó tổng giám đốc dùng đồng hồ 1,8 tỷ đồng chỉ đáng cho tài xế đeo. Đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bến Tre rất thẳng thốt. Ông Nhưỡng nói: Tôi hoàn toàn bất ngờ khi một cán bộ dùng chiếc đồng hồ quá đắt tiền, quá xa xỉ như vậy, nhất là với giám đốc một doanh nghiệp nhà nước. Thật khủng khiếp. Đồng thời, có thể nói ra câu khinh miệt người khác, chiếc đồng hồ 1,8 tỷ đồng để cho lái xe đeo, những sự khinh miệt đến choáng váng. Những cán bộ nhà nước sống bằng tiền lương do dân trả mà lại chuyên khoe mẽ, sống xa xỉ như vậy là khó chấp nhận. Đồng thời, hãy trả lời tiền đâu ra để mua những chiếc đồng hồ đắt đỏ như vậy. Chắc chắn là chỉ có tiền tham nhũng mới có khoản tiền lớn. Mua chiếc đồng hồ bằng thời gian lớn cả đời một người, bình thường không bao giờ mua được. No, a teraz, máte obrovské zdroje. A teraz on nevedel čo. On šatník stál niekoľko miliónov ročného, šatník. Ale hodinky. Viete, koľko stojá tieto hodinky? Patek Philippe. Pozor, tu vám ukážem. Ukáž. Ukážem. Nech čo stojá? Ľudia vidia. A potom povieš svoju teóriu. Takže drahé auta, drahé nehnuteľnosti, drahé frajerky, hej? Všetko mal na svete z rozvojovej krajiny. V Paríži mi hlasili, že našiel Paríž, že tam utratil za jeden deň 200 tisíc dolárov. Euro utratil, hej? Počkaj. Ale teraz si pozri. Tuto dáme, napríklad tento tu linku dáme. Tieto hodinky, podľa toho, v jakom sú vyhotovení, či biele zlato, ružové zlato, také zlato, či majú turbion strojček, hodnota najlacnejších začína na 1,2 milióna dolárov. Dolárov. Jeho hodinky sa odhadujú na 1,7 milióna dolárov, milión. Čo mal na ruke. A Monika Todová, pozeraj pozorne, niekto už ich dal na predaj, lebo to sú zberateľské, 2,352 miliónov dolárov. 2,3 milióna dolárov stali hodinky. No. Tie, čo mal na ruke. Ešte počkaj, ešte ukážem ešte jednu linku. Môžem? Tu sú. Ešte ukážem. Vieš si predstaviť hodinky za 2 milióny dolárov? 2 milióny euro? Hej. Pozri sa sem. Tak to je tiež... Áno, lebo... Pozri sa sem, počkaj. Tuto dám. Monika, tu sú krásne, ne? Ako vyhotovenie, ručná práca, všetko. Patek Philippe. Hej, všetko, ručná práca. Hej. Turbion strojček. Ja som bol v Paríži ešte v 2004 roku, ak som začal žiť, mi to ukazovali všetko, hej. Patek Philippe mi ukazovali. To je antigravitačný strojček. A teraz ideš, víš, krásne vyhotovenie, všetko. To máš proti gravitácii, hej, všetko možné. Všetko ručná robota, to jeden človek na tom robí mesiace, vieš. Hej. A základná cena začínala od 1,2 milióna dolarov. Pozri sa, všelijaké vyhotovenia, vidíš? Môžeš si dať takto. Hej. Čiže vietnamský šéf komunistickej strany
A šéf podniku, pozri, vidíš, takto všetko, strojčeky, hej. Ručná robota, krása, hej. Všetko bomba, hej. Ako krásne, hej. A tu aj vidíš, že Knoll Price Sky Moon was around 1,2 milióna dolarov. Vidíš tu to hore, hej? 1,2 je základná cena. To ešte není, to je iba základ základov. A tie, videli ste, čo som vám ukázal pre chvíľkou, 2,3 milióna. Tak toto je politický utečenec z Vietnamu, pani Todová. Toto je politická obeť. A toto, môžem povedať? No. A toto je to, čo potopilo Vietnamčika. Presne. Pretože keď Kaliňák zistil, že má drahšie hodinky. On má také hodinky drahšie než počiatok, drahšie než počiatková žena, áno. Drahšie než Fico a Kaliňák dokopy. Áno, ich hodinky všetky dokopy nemajú takú hodnotu, jak jedny posraté hodinky Vietnamčika. Áno. Tak sa rozhodli, tento Vietnamčík ide dole. Presne. On si opováži mať drahšie hodinky ako my, drahšie hodinky ako manželka počiatka môjho kamaráta. Počujem. A počiatkov neexistuje. Vietnamčík ide dole, čapli ho a Čaputová teraz pičuje, že Vietnamčíka čapli. Áno. Čaputová, preto ho čapli, pretože mal hodinky drahšie ako počiatek. A celá vláda dokopy. Áno, celá vláda dokopy. Počiatek ani v ceníku nevidel cenu, bo tam sa nepíše cena. No, on kde čosi. To toto proste, keď uvideli, že takýto Vietnamčík zasratý má drahšie hodinky, jak celá vláda dokopy, tak ide dole, presne. Ide, čapli ho a už Čaputová má a pekne, do basy a viac sa to neukazuj. Ja ti do rybníka liesť nebudeš, Vietnamčík. Kaliňák povedal, ja ti dám drahšie hodinky ako počiatek. Môj kamarát počiatek má za 70 000 eur a ty máš za milióny, ideš do basy. Takže toto je príčina, prečo tohoto Vietnamčíka osudová chyba. Čapli a dali ho osudová chyba ísť do baru a chváliť sa, že mám hodinky za 2 milióny eur. Keby bol skromný a si kúpil hodinky maximálne tak za 70 000 ako počiatek, tak by bolo, no tak presne. Dobre, má hodinky ako počiatek, ešte by to nebolo. Ale hodinky drahšie než počiatek. Počiatková žena. A Kaliňák. Pico a Kaliňák a všetci dokopy. A teraz si predstav. Oni sedia bare v reštaurácii v Nemecku, boli na večeri minulej vo Žačiarsku. No. A príde tam idiot a odrazu tak tie hodinky svietia a všetci, pozri, hodinky za 2 milióny. No. Oni tak sedeli, iba ruka im klesla. A teraz si povedali, my toho hajzla chytíme. No. My ho deportujeme, toho hajzla. Počiatek si myslel, že... Lapli ho a do Vietnamu, ty špina. Počiatek si myslel, že všetci sú hovno, pretože on má hodinky za 70 000 eur. Ja, a teraz počiatek videl, že tento má za 2 milióny. Teraz počiatek sa cítil ako hovno. Kurik. Ako hovno. Rozvojová krajina. Ja. Rozvojová krajina a úradníci nosia hodinky za 2 milióny. Ja počiatek má za 70 000. Ja som bol najlepší. Všetci boli hovno a teraz ja som hovno. Teraz ja som hovno. Ty Kaliňa, počúvaj. Drbni ho do toho. Čapni tohoto. Nech čapnú putová. Nech čapnú ho bude pičovať. Nemaj drab, dám ho. On si dovolí mať drahšie hodinky ako ja. Jaj. Takže takto. Vietnamčík skončil v base. Presne. Tak to bol unesený. Kľudne mohol byť v Nemecku doteraz. Presne tak. Srad na hodinky. Keby nekupoval drahšie hodinky. A ešte sa nimi chváli všade. No. Na internete ukazuje hodinky za 2 milióny. Keby nekupoval drahšie hodinky ako počiatek, ako Fico a Kaliňák a všetci, toto by je. Bol na slobode. No? Ale preto, že si opovážil ukázať, že Kaliňák, počiatek, Fico sú hovno oproti jeho hodinkám, to bol koniec. Oni sa tu chvália, počiatok sa chváli, že ide s Kaliňákom stavať hotel v Dubaji. A jak videli idiota, či len hodinky má 2 milióny, rozumieš? No, hotový, úplne hotový. Takže proste. Vidíte, prečo my beháme po slobode? Aj. Žiadne hodinky, my proste my oproti počiatkovi Kaliňákovi, my sme ako hovno. Oni pozrie na nás ako hovna. Čo to, presne. Vasky, daňo, toto je hovno, nemá žiadne hodinky. Ale keby sme my mali hodinky za ako Patek Filip, už sme zlikvidovali. My už sme skončili. No? Takže preto radšej dávame... Preto my nemáme nič, pozri. Maximálne za 10, za 12 eur mám toto. Preto radšej dáme všetky peniaze na zbrania strelivo a nie na žiadne presne, hodinky. Alebo na Roxor. Pretože to je vlastné, to, na zbrania strelivo nám príde vhodné,
a to potom nepomôže nikomu ani hodinky. Tak. Hodinky nám nepomôžu, ale zbrania streľivo nám pomôže. No, úradník, vietnamský úradník príde robiť machra do Európy. Áno, príde machrovať na Slovensku, má drahšie hodinky ako počiatek. No. Ani hodinu a pol za to nedržal. Áno. Nasadím zvetelná a odpál. Odpál, odkiaľ si prišiel. No, kurva. Takže toto je tajomstvo vietnamčíkovo únosu. Hodinky drahšie ako celá vláda. Kaliňák potreboval rok do vlády, aby našetril na také možno, no. Vieš? Ani jedno vládol, rozumieš? Nie, tak Kaliňák, nech sa kúpovať také hodinky. Toto je normálne. To jak som toto aj videl. Ja dva dní chodím po internete a jak som uvidel tie hodinky na závere, vieš, lebo ja to musím ťukať a hľadať a hľadať a ešte vietnamčina je o to horšie. A jak Hrudovi volám, lebo ja hovorím hodinky a on to zistil vlastne, že potom takto muselo prebehnúť. Bomba proste. Takže, my sa vzájomne doplňujeme. Ja nájdem, on to vymýšli a tu sme. Takže tak je to pre vás. Tajomstvo únosu vietnamčíka. Tak. Len tu ste sa to dozvedeli. Nikto toto vám neprezradí. Ani Koštelný, ani Denník. Ani Monika Todová. Ani Monika Todová. Pre nich je to čestný. Ani Čaputová, ani proste títo... Pre nich je to čestný a poctivý občan. Áno. Úradníček, politická obeď nebodaj. Úradníček, ktorý si dovolil kúpiť Patrik hodinky Filip za 2 milióny eur. 2 milióny eur. Hajzlik. Nebude sa. Na Slovensku nikto tu nebude nosiť hodinky drahšie ako počiatek. Áno. Bude nosiť hodinky drahšie ako počiatek a celá vláda? Letíš domov. Nedídeš. Čapto ty aj ideš. Kamaráde. Letíš domov vládnym špeciálom. Presne ani letenku nemusíš platiť. Presne sami ťa odpravia, rozumieš? Presne tak. Takže, teraz keď je vietnamčík odstranený, kto je najlepší? No počiatek s jeho 70-tisícovými hodinkami, no. už nemá konkurenciu počiatek. Presne. Fico 20 tisíc eur, neviem, Kaliňák koľko. No. Už zase naši už chlapci... Najlepší. Zase naši chlapci sú najlepší. Naši majú najdrahšie hodinky. Počiatek, aj jeho manželka má aké drahé hodinky. No. A už ich nikto nebude tronfovať. No. No. Žiadny mizerný vietnamčík nebude tronfovať počiatka a jeho kompaniu. Ano. Počiatka Kaliňáka Fica. Toto sa tu nebude tolerovať. Jaj, strandy kopec. Už aj niekto volá. Dobre. Tak ideme na telefóny. Takže ďakujeme. Tak naživo. Počúvame, dobrý večer. Pešedujme. Zdravím. Ó, Píšťanský. Ja sa idem zaka Píšťať. No, jak sa ti páčilo naše vyvrcholenie? No dobre. To som hovoril, že teda... Tak sa tam bavili o tom Nemecku. Rudo išiel čúrať. Čo? Rudo sa išiel čúrať, som tu sám. To je dobre. V každom prípade, keď Nemci majú teda, to Vitkovič to dá von, že skrátka Nemecko má v rámci toho target systému, ako v rámci eurozóny, 1 bilión prebytok eur. Hej? Áno. Takže k tomu sa, vlastne na tom človek iba vidí, že nemalo by sa hovoriť, že Nemecko, ale malo by sa hovoriť nemecká oligarchia, to tu. Jak som to povedal, vieš, lebo keď hovoríš Nemecko, tak by si myslel akože Nemcov ako ľudí, ale v skutočnosti je to nemecká oligarchia, hej. Uh-huh. Ich oligarchia, ktorá vlastne zotročuje nie len Nemcov, ale teda samozrejme aj všetkých tých idiotov, čo si tu nehali popredávať elektrárne za jeden ročný zisk s Talianom a čo kade komu, hej. No. Čiže to sú oligarchie, ktoré zotročujú ľudí, hej. Áno. Ale ešte k tomu Fedorovi Gálovi, vy ste to tam len spomenuli. Len ja, no, iba na úvod, tam je celé videjko, choďte na kanál Týždeň, Eugen Korda a Fedor Gál. Vidíš, ja nemám problém spropagovať aj Eugena Kordu, no. On moje videjko nespropaguje. Ja som chcel ale dôležité k tomuto. Že ten Fedor Gál si robí z ľudí srandu v tom videu. Akože niekde, ja si myslím. Dojde, ale on si robí z nich srandu. Kvôli tomu, že keď sa oni sťažujú, že im je zle, ano. Tak on im povie, že to sú ich osobné, súkromné problémy, ktoré vlády nemajú riešiť. To znamená, že Dzurinda, keď bola Dzurindová vláda, Dzurinda sa vychvaloval v Nemecku Schröderovi, a to hovoril Dzurinda, to je on ja on rekord, hej, toto ano. Sa dá nájsť na YouTube. Áno. Hej, neviem teraz kde, ale skrátka Dzurinda toto rozprával, že pozrieme. On jeho nechcel pustiť, že teda si robili srandu, lebo bol v Nemecku a si robili srandu, že Schröder ho nechcel pustiť do Nemecka, lebo Dzurinda sa vychvaloval. Áno. On sa vychvaloval tým, že na Slovensku po nástupe jeho vlády reálne platy išli medziročne o 15% dole. Čiže každý rok
priemerný Slovák bol o 15% chudobnejší reálnymi mzdami. Čiže vlastne Dzurinda išiel do Nemecku a do Nemecka vychváloval sa. Rozumieš? On sa s tým chválil, že aké je Slovensko konkurencieschopné, keď každý rok o 15% klesá kúpyschopnosť Slovákov. Neuveriteľné. A teraz máš 5 miliónov individuí, kvôli tomu, že Fedor Gál hovorí, to sú všetko individuá. To sú skrátka tí skrachovanci, ktorí majú problémy so ženou a s deťmi. Hej, to tam v tom videu je tak presne povedané, že vláda nemôže riešiť ich problémy, že oni sa povadili s deťmi alebo ze ženu. Áno. Čiže on si z nich robí srandu, že my sme vás okradli a teraz to, že vy máte nejaké problémy ekonomické, že si neviete nájsť robotu alebo že vám nešli platy hore a že si neviete zaplatiť, ja neviem čo, nájom alebo čo, ja neviem čo, no tak to sú vaše problémy, to si riešte prosím pekne sami. Áno. To je váš problém, hej? Čiže on si s nich robí srandu. Áno, Gál to je špina. A ja hovorím, toto je analógia s pochodmi za slušné Slovensko, ktoré boli Piešťany, ja som to vtedy nahral, áno, kde hovorili, že ak chcú, teda títo ľudia z Lífu tam stáli a áno, hovorili, že ak chcú Piešťancom, hej, ja neviem, 200 debilov sa tam našlo, áno, tomu to ešte tlieskalo, že povedali, že ak chcete, aby sa na Slovensku nekradlo, tak vy, obyčajní ľudia, tí, čo tam stáli na tom námestí tam, tak nekradnite od zamestnávateľa záchodový papier a tónery do tlačiarny. A títo debili, namiesto toho, aby ich vypískali, oni im tomu ešte začali tlieskať. Áno, to si hovoril už raz, no, ale si pamätám. No. Kradnú miliardy a oni povedia, no počkať, vy chcete, aby sa nekradlo? Nekradnite záchodový papier a tónery. Áno. Akože to je nasmiech, ale títo ľudia ešte tomu začali tlieskať. Vy si to predstaviť, jak je mentálne retardovaná tá... Aj, lebo oni nevedia, čo odleskajú. Oni ani si nevedomujú ten zmysel tej vety. Presne. Ten vetu. Ty si tam spomenul to, čo som ja už od začiatku hovoril. Kuciak a Kušnírová, neexistujú obrázky, neexistuje nič. No. Babčenko bol ojeb. Áno, ten novinár, čo sa mal stratiť v Rusku a nakoniec žil všetko. No. Áno, a nakoniec žil. To znamená, že koľko mesiacov už ubehlo, oni nevyprodukovali jednu fotku, oni nevyprodukovali nič. Ano. To znamená, že medzičasom by bolo celkom bezpečné povedať, že žiaden Kuciak, žiadna Kušnírová, títo ľudia neexistovali nikdy. No. Hej? A to, čo vystupuje akože ich matka, teda tej Kušnírovej, ktorá matka ide robiť politické... Tak zaplatili jej. Tieto, že ide žiadať odstúpenie. Veď, ako som hovoril, predstav si, že by v školskom nejakom zariadení, povedzme v škole, niekto niečo zedol, vykotí ho, jak vykotilo mňa minulý týždeň. Ja to dneska hovoril. Ty si jedol ako bagetu na stanici a sa dogrcal, nie? Áno, rodičia, predstav si takto, že by... Zjedol bagetu na stanici. Nekupujte si bagety na stanici. Áno. Rodičia takéhoto decka by potom žiadali, aby odstúpil minister školstva. No. Však to je absurdita. No. To je absurdita. No. Hej? No. A potom ešte niečo k tomu Galkovi. Galko chce väzobne stíhať politiku. No. Prečo nestíhali ľudí, čo predali elektrárne za jeden ročný zisk väzobne? No, presne. Prečo títo politici sú stále v parlamente a oni môžu si robiť zákony, ktoré vlastne maria vyšetrovanie. No. Tak prečo týchto ľudí nestíhajú väzobne? Podľa tej istého Galko účelovo. Galko chce stíhať. Všetkých, ktorí hlasovali za privatizáciu elektrárny za jeden ročný zisk, by mali väzobne okamžite stíhať. Tak počúvaj ma. Áno. Galko účelovo urobil aj kázu Tiefenbach. On sa mu potom nepriamo ospravedlnil, že on nechcel, aby Tiefenbach bol obeťou, ale Kaliňák mal odstúpiť tedy. A Tiefenbacha našpinili, nechali ho na ulici, nevedel si rok nájsť prácu, 4 roky už teda trestné stíhanie. A Galko sám mi na kameru povedal, že on nechcel Tiefenbachovi poškodiť, on iba Kaliňáka chcel, aby odstúpil, hej? No. Ale tak dobre, ale tak ten Tiefenbach bol tiež policajt, vieš. No. To je tiež ako ktorý normálny človek sa v tomto režime stane policajtom. Hej, to musí byť tiež ako niekto, kto komu nevadí morálne sa môže podielať na tomto fašistickom systému. Ale dobre. On by bol dobrý policajt, on by bol dobrý, lebo on bol strašne vyťažený na tých drogových, hej, proste. Ale on zacítil drogu, on iba toto chcel robiť. Ale on
on bol proti drogovým a išiel robiť taxikára, keď všetci vedeli, že už od 90. rokov bolo jasné, že všetci drogovia toto patrí. Ale nikto nechcel zamestnať, každý sa bál, vieš? To je tá zvláštnosť života, že také sa ti pristíne. Že jedný z taxikárov stíhal, robil im zle a nakoniec sa skončí ako taxikár. Ako dobre, pohode, ako to je jedno. V každom prípade... My nahrávame politikov, ako je skončíme, ako politici. Keď sa Čaputová nejakú spravodlivosť, hej, tak ja hovorím, kde je spravodlivosť na úrade práce, alebo na hociakom úrade, hej? Keď sa niekto dodrbe, nezákonne povedzme, tak jak na mňa, hej, tým na tom úrade práce, hej? A kde je rovnoprávnosť tam, hej? No. Kde je tam rovnako... Nikde je, to je všetko, ako... to celé, všetko treba na dole, no. Preto to nemôže jednotlivé kauzy... Ty nemáš nejakého nezávislého arbitora, ktorý by to vedel. Rozumieš? Oni idú hovoriť o rovnoprávnosť, alebo že obnovenie dôvery slovenských ľudí v demokraciu. Ja hovorím, kde je aká demokracia? To je fašizmus, to nie je demokracia. Oni v tých médiách, Hríb, Korda, veď oni určovali, kto bude a kto nebude vo vláde. A keď sa tak nestalo, že ľudia volili inak, no tak to šalejú. No. To oni šalejú. Keď zvolili vtedy oného, že sa dostal Kotleba do parlamentu, tak to išli šalieť. To bol koniec sveta. Lebo toto není možné. Rozumieš, to bolo pre nich zakázané. Rozumieš? A oni idú hovoriť ľuďom o dôvere v demokraciu? No. Títo ľudia, ktorí okamžite, keď ľudia volia v úvodovkách zle, tak oni by zvrhli celý systém? No, počúvaj ma, ja musím ľudia ešte... ľudia idú rozprávať o demokracii? Čo sú drbnutí? Počúvaj ma, ja ešte sa zabudol, ešte tvoje video, ktoré som bol píšané pred dvoma týždňami či troma, ale som ešte nepustil, musím to dokončiť, lebo som nestíhal. Nemusím to prepočuť. Dobre, píšťanský. Dobre, tak díky, že si zavolal, lebo máme tu ďalšie telefonáty. Dokončím. Díky moc krát. Dobre, dobre. Je tam do roboty? Ach, už dožil. On teraz pracuje, dostal, tu ho nechce na Slovensku zavestať, išiel do Rakúska, dostal z ulice robotu. No. 3000 eurový plat, rozumieš? No, hej? Prosím. 3000 eur a tomu dali 600, no. Potom ho na druhý deň pustili to, išiel tam a do dneska pozrieť, jak sa tam ujal, hej? No. Proste, 3000 z ulice, hej? Nepoznali ho ani. No. Dneska, čo tam robí? Programátora. Aj, tak áno. No, dobre. No. Dobre, keď niekto chce ešte zavolať, zavolajte. Počítame do 10, keď nie, končíme. No, to je opozdené, to musíš viac... Dobre, čiže tu máme 30 sekúnd opozdené. No, čiže minútku počkáme, keď niekto sa zavolá. Linky sú voľné. Linka je voľná, ale je 23:27, mnohí ľudia spia, lebo zatiaľ je do práce. Dneska nefunguje portál železnic. Ja potrebujem kúpiť lístok železničný. No. Zarezervuješ všetko, ale nemôžeš zaplatiť. Nefunguje platobný systém ako kreditného konta. Alebo keď platíš cez kreditné konto, máš aj zľavy, vieš, a tak. Takže nie, proste som naštvaný. No, čo som ešte chcel povedať? Tak dneska celkom dobrá relácia, nie? Tie hodinky, to je bomba odhalenie. No. Poženáme všetkým, čo ste nám prispeli, nech vám to Pán Boh tisíc. Prečítame ich ešte, len najprv zvíneme. Dobrý večer. Ste požehnaní. Takže tak naživo. Haló? No, počujeme sa. Počujeme sa. Dobrý. Dobrý. Tak vám prajem veľa zdravia. Ďakujeme. A výdrže. Ďakujeme. A to? Aby sa k vám pridali tí, čo smýšľajú, jak vy. No. Lebo je ich hodne, ale nemajú odvahu. No. My máme odvahu za všetko. To treba rozum, aby začal vládnuť a nie je hajzli. To treba jeden rozum, aby začal to fungovať a to všetko bude napravené do pár týždňov, do mesiacov. To volá? Áno. Samo? Mirka. A Mirka, pardon, som nepočul. No. Dobre. Tak, dobre, díky, že sa zavolala, všetko ďakujeme. Najlepšie. Ste požiadaná. Dobrú noc. Dobrý večer, každý večer. Tak, naživo. Haló? Tak, dobrý večer, moji královni. Ja, ako to máte? Zdravíme, dobre. No, ťažko, ale žijeme. Tak pozdravujem vás, bol som sa okúpať pre vás. Aha. A pláž je krásna. Áno. Musíte ísť. Musím vás vypnúť tu na mojho iPade, boli ste moc slučný. Aha, Tak áno, lebo sme mali tu odhalenie. Takže už
máte neskoro tam krásne vysielanie, naozaj ma to povzbudzuje počúvať vás, lebo prinášate právo a to je len spravodlivosť, čo robíte. A tá zmena. Ďakujem vám. Ďakujeme aj my vám, že ste zavolali. Že to sledujete vôbec. No. Lebo... Tak tuto je ťažko. V Kanade máme toľko inakších vecí, čo nás bavia veľmi. No. No. Ako pláž, babi. Ó, kúri, tak to prídeme pozrieť. No. To je príšerné, to je hrozné. Dúfam, že to robí aj raz vás stretne. Že budete mať čas. No. No. Dobre, super. Však keď prídete, sa ohláste. No. No. Ale my pôjdeme. Robíte ťažko. Ďakujem vám. Dobre, ďakujeme, tak že si zavolal. Pozdravujeme Kanadu. Pozdravujeme do Kanady. A pekný večer ešte, alebo deň vždy ešte, u vás je deň. Vždy. No. Dovidenia. Dobre, dovidenia. Nasledanou. No. Dobre, takže. Super, vidíš, akých to máme. No. Kanade. Vidíš to. Celá. Dobrý večer, každý večer. Takže tak naživo. No, Serus Martin, nazdar. Dobrý. Ahoj teda. No čávec, počúvaj, pozerám vás dlhšiu dobu, ale páči sa mi to, čo robíte. Ďakujeme. A niekedy musíte zájsť niekedy aj do lietadla, lebo už minulé to bolo avizované, že máte prísť do lietadla. Áno. Áno. Že usedíme, vypijeme. Jasné. No. Vy tam pracujete, alebo iba konzument ste? Nie, konzument. Ano? Pracujem, ale poznám tam pána jedného. Rozumiem všetko. Ja. Dobre. Ukecáme. Dobre, pôjdem teraz niekedy tiež, možno ešte ten týždeň tam pôjdem, dám vedieť vopred. Dobre, tak niekedy zajdi do Hanušovec, pokecáme a... Dobre, tak. Dohodnuté. Dobre, chlapci, držte sa. Pozdravujeme Prešov, Hanušovce. Ďakujeme. Servus. Čau. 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 Dneska to zvoní. Tak naživo. Dobrý večer. Nazdar. Zdravíme. Pozdravujem. Pozdravujem. A my pozdravujeme, áno, bešedujme, počujeme. Dobre, Rudko. Zdravím zo Švajčiarska. Švýcarland. A zo Švajčiarska nám prišlo dneska šampanské nejaké, len na budúce to otvoríme. Keď prídem do Bratislavy, prispejem, donesiem. Dobre. Nielen šampanské. Tešíme sa. Ja ti vás nájdem. Dobre. Videl si to video o tom Švajčiarsku? Si to videl to video? Moje? Áno. Krásne videjko. No, krásne, pravdivé. Pravdivé, potešilo ma. A ešte o tá zaďka to máme. A čo si tá pani Rudko? No. A čo si tá pani brala z tej chladničky? No. My tu máme tiež takú chladničku. No. Ja si tam tiež chodím kupovať. A ja nemám problém, keď zarobím tu 5000 frankov, nemám problém zaplatiť. Áno, však to je celá pointa toho videa. No. A ten šmatana tam... Keď kto... No. Áno, presne tak. Rudo, to si trafil klinec po hlavičke. Gratulujem. Toto bolo jednoducho slobodové video. No. To chcem aj ja potvrdiť. Ja tu žijem už 6 rokov. A keď ja zarobím 5000, ja nebudem špekulovať, aby som voľačo kradol, alebo aby som špekuloval s daňami, alebo optimalizoval dane. Zbytočne. Tým by som sa len zaťažoval. Presne. Nemohol by som venovať svoju energiu na užitočné veci. No, tak to, čo aj minule som ja urobil video o tých daniach ja a všetko. Ja mám tu parkovisko, kde mám parkovaciu kartu, kde si otvorím svoje parkovisko parkovacou kartou. Není to len moje parkovisko. A tam mám takú istú chladničku. Tam tí rovníci majú svoje boxy, kde predávajú takéto veci. Ja prídem, zoberiem si, zaplatím. Áno. Nechá tam. No. Takže Slováci sú ako Švajčari, keď žijú v podmienkach ako švajčiarsky. Ja žijem tu. Ja som si tu kúpil elektrický klavír Yamahu. Na Slovensku by som mohol zabudnúť, hrám aj na klavír, som muzikant okrem iného. A proste my žijeme takisto ako Švajčari, takisto. A taký hajz ako šmataná povie, že Slováci kradnú. Áno, kradnú, pretože sú v takých podmienkách ako v Afganistáne. No tak tam tiež kradnú. Presne tak. Môžeš tam uviesť, aj ja chodím do takejto chladničky a ty poctivo zaplatím. Áno. Hej, lebo všetci Slováci. Prečo by ste to nerobili? Človek svedomie by bolo potom hrízlo, hej? Keby sa necítil dobre. No. To je ako ísť daňou. Keď je vysoká daň, tak máš... Ďalšia vec je, že keby som povedzme, že 4-5 razy nezaplatil, no tak by sa mohlo stať, že ten rovník sa naštve a tú chladničku tam zruší. No.
A ja prídem o to, aby som si mohol kúpiť čerstvé potraviny. A dobre, aká hamba, keby druhý to odhalil, že nezaplatíte, že niekto by jasná nafilmoval príklad a ukázal, hej, vylúčenie zo spoločnosti proste, hej. To hamba. No. Martin. No. Jasné, jasné. Takže úplné blúznenie toho smatanu. Blúznenie, mrcha blúznenie. Smatana, budaj, to je proste, to je spodina proste. To sú ľudia, ktorí odtrhnutí od života, od reality. No, proste, oni žijú svoj svet. No. Žijú paralelne vesmíre. No, presne tak. No. Raz za dva týždne sa kúpu v teplej vode, som počul, hej, že chodia ako humusáci. Ne, videl si, jak chodia. Dobre, tak díky, že si zavolal, ideme na druhý telefonát. A hovorím, Rudo, toto video sa mi ľúbilo. Tak to zdieľaj všade. No, díky moc krát. Ahoj. Čau, čau. Tak minule som robil video, že one, že tie dane, hej, jak som hovoril, tie pracovníčky špekuluje. Keď mala dosť peňazí, tak nepôjde zemiaky kupovať 10 centov do Kauflandu alebo do Lidlu, ale kúpi si prvé, čo nájde, lebo je rozdiel, keď zarobí 2000 eur a nie 500 eur, tak je rozdiel jedno. Takže tak naživo. Zdravím. Zdravíme. Tak super relácia dneska a hľada, že konečne to je kamarátka, niekto povedal aj o Vietnamcovi vlastne už aj iné informácie. Lebo Todová bola najmudrejšia, aj všetci. Pani Troška, videli ste tie nohy tej Čaputové? No to bolo des. Videla som, samozrejme. To bolo des. Super. No, tak, no. Super. Vidíte, aké hrozné, no to je katastrofa. Také normálne mi zle prišlo. Čaputové nohy, no. Bude tam ukazovať na tomto, aké. No, dobre, pani Trošková. Kúrik, volí ma chrbat. Dobre, a čo všetko ináč okej? Už ste urobili poriadok na tej bytovke, čo ste sa nasťahovala? Ako? No, trošku sa nasťahovala do nového bytu. A susedia sa sťažovali, že tam narobila bordel. Či už si to pozberala, ten bordel? Postupne a už som presťahovaná, takže... Dobre, pani Trošková, ďakujeme, že ste zavolala. Dobre. No, ďaká, do počutia. Takže tak naživo. Víš, Trošková, Fica, pochválime aj trošku aj nami kamarátka. Dobrý večer, páni. Dobrý. Martina Janošíková pri telefóne. Zdravíme, ďakujeme, ste požehnaná. Pán Boh vám to tisícnásobne odvďačí. No počkaj, neodvďačí. Ona zaplatila, lebo chce ísť s tebou na večeru. No počkaj, ale pán Boh. Ona si objednala, napísala ste, že Rudol na večeru, tak Rudol ide na večeru. Tisícnásobne vám to vráti. Nie, určite nie. Rudol na večeru. Ticho, ja som večeři. Podporiť dobrú vec. No, ďakujeme. A viem, ako robíte, čo robíte, hej. Čiže keď som bola s vami osobne, takže to, čo vám tam ľudia rozprávajú, to je úplná hlúposť. No. A máte pravdu, tí novinári, tak to sú úplné hyeny, hej. No. Takže som to zažila naživo. Ak tu niekto rozpráva na vás niečo, tak že aký ste vy, tak ja som videla totálne, aký ste boli naozaj, že slušný, vychovaný. Oh. Vôbec to nie je vôbec pravda, tak ako to vás niekto na vás nadáva, hej? Musí vás najskôr vidieť naživo. Nech si každý novinár najskôr overí tie všetky fakty, ktoré chce dať von. Nie len tak z brucha. Sú to hlúposti, tak toto nemôže byť. To je úplne na hlavu postavené, presne tak, jak ste hovorili dneska v tej relácii, hej. Takže... Najmyšľajú, urobia príbehy, oni robia príbehy, oni nerobia fakty, oni robia príbehy, zverejňujú. Alebo keby aspoň povedali ľuďom... Ale to je uhriková sezóna teraz, tak čo dali, veď to už je rok, že to už vieme, že to sa stalo, a tak nemali čo dať, tak dali teraz. No. To je podľa mňa aspoň takto, hej, však dobre. Ale jak ste to urobili s tými hodinkami, ďakujem veľmi pekne, keďže ešte stále mám tu nákrčník, hej. No nie, akorát, ja hľadám. Dva dní mi to trvalo, keď som natrafil na celé tie kšefty jeho a drahé autá, hodinky, kúrnik, to musíme nejak ukázať. Geniálne, úplne takú sa zasmiala, že to bolo počas celom dome, som sa smiala. Takže vám ďakujem veľmi pekne za pozitívnu náladu, hej. A chcem povedať, že kto vás na vás nadáva, že ste taký a taký. Osobne som vás poznala, takže nie je to pravda, hej. Takže môžem povedať len, že vám držím palce. Dobre, ďakujem. Pozdravujem Bernolákovo. No, pozdravujeme. Prídeme sa pozrieť na zastupiteľstvo. Dobre, ďaká. Vidíme sa. Majte sa, dovidenia. Haló, dobrý večer. Peter Jurga, si požehnaný. Dobrý, chcem povedať Rudovi, nech si dá na YouTube, čo má to video, že títo hajzli a tak blablabla, nech si to dá preč, lebo vždy, keď si to pustím jeho stránku, tak ma mykne. Áno, Dora? Martin, ty to máš pohodia, ale Rudová, že ty to hajzli, on to má strašne hlasno, takže keď si pustí jeho stránku, tam ma mykne. Mykne? Tak to odkáže. Akože ťukne. Tak to odkáže.
tak to odkáž Rudovi, nech si zdá preč. Počkaj, ktoré myslíš? Ktoré myslíš? Keď si dám tvoje úvodné video na tvojej stránke na YouTube. Aha, úvodné, že ty máš aké úvodné. Aha. Pódiu. Že tam máš aké kričí, vedmi nahlasie. Áno. Tak si to už preč, lebo proste ja vás to normálne... Lebo ale to je pre nových, to je pre nových. Jasné. Nový. Každého odradí, každého nového odradí, že aký... Ja to každý, takto nahlas. Ja mi z toho zlej už proste. Nie, ale to je pre nových našich, keď sa... Dobre, ale však to... vyplašíš ich, vyplašíš. Tak to je, neviem, jak, to... jak sa to dá stíšiť. Dá sa to, tak stíšiš a blodneš na novo. Ja si pustím tvoju stránku a mňa vždycky mikne, jo. No, mikne, mikne. No. Dobre, uvidím, čo sa dá s tým spraviť. No. On to robil ešte na Mezensku, lebo on chcel, aby Mezensku mykalo, keď to bola jeho láska. No. On tedy v tom čase to zverejnil tam, hej. A Mezensku mykalo a ole. A vždy mu volala, Rudko, dajte to tišie. A on povedal, ja to natišie, ale najprv sa príďte so mnou porozprávať. Takže tak naživo. Bešedujme. No, čauko. Počujeme sa. Áno. Počujeme. No čaute chalani, čaute. Spomínate si na mňa Henry z Brightona, čo som išiel do Ameriky, som bol Matúr. Ten herec, ne? Alebo čo to chceli byť? No tak, no. Los Angeles. No. A jak kariéra postupuje? No viete čo, celkom fajn, celkom dobre. Už pár filmov mám za sebou, lebo povedať pár pozícií teda. O, gratulujeme. Hej. Musím ešte počkať, čo sa vlastne všetko udeje, ale vás sledujem a som úplne nadšený z toho, úplne no, wow. Tak nemáme také ambície ako vy, ale tak snažíme sa, no. Čo? No, tak áno, tak. Tak Los Angeles, to je ďaleko ďalej od nás. Keď tam máme človeka v Hollywoode, tak to ne, potom, keď budeš hore, nezabudni na nás. Ten frlaj sa ísť do Hollywoodu. Nie, práve preto vám volám, viete, čo ja som prišiel naspäť do Anglicka, ja som teraz v Anglicku, čo vám teraz volám, prišiel za dcerkou, mám túto dcerku. A jednoducho, keď vás tak sledujem celú tú situáciu na Slovensku, vlastne, čo sa stále deje, hej, ako všade na svete je to presne o tom, sú veľké plusy, sú veľké minusy. Ale chcem povedať to, že vážne, ja som stretol takých ľudí, vám poviem v Hollywoode, takých ľudí, s takými informáciami som sa dozvedel, že som ostal v šoku. A je tam pár Slovakov, napríklad ako ten typek, počak som čo robí pre Jojku, moderátora, Kocan, hej, a sú tam ešte ďalšie okolo, nejaké informácie som dozvedel. Takým zvláštne životným spôsobom žijú, som si dozvedel tiež informácie, tiež Kiska tam bol s ním, bol vlastne, hej, ten tam má za sebou nejakých ľudí tiež. A som taký prekvapený, akože hovorím si, sú to Slováci, sú to naozaj tí ľudia, ktorí sú zo Slovenska, ako ťažko povedať, fakt, ťažko to vyjadriť, hej. Ale mne sa ľudí, že ste úplne fantasticky v tomto, že jednoducho fungujete ako typický, normálny Slováci, hej, idete za niečím a idete svojím spôsobom a ste takí, aký ste. To sa mi vážne ľudí. Ako som povedal, mali by ste mať licenciu, mali by ste si otvoriť nejaký vlastný program, oficiálne, aby nikto nemohol stopnúť na nejakom internete. A aby ste zostali, aby ste dostali masu ľudí za seba. Bo to je asi myslím, to je dosť veľký top, to je dosť veľký kač. Tak všetko bude raz. Pracuje sa na mnohých frontoch, len všetko trvá trochu, lebo nedá sa všetko zo dňa na deň budovať, ale to... Tak díky za zavolanie teda. No, že tak... Díky moc krát. Ja som vás stále sledujem a chcem vás naozaj podporiť, akože stojím si za tým a... Dobre. Ste super. Tak, díky moc. Nech sa ti darí, no. Maj sa. Dobre. Pozdravujeme a držíme palce v kariére. No. Dobre. No díky moc. Uvidíte. Čau. Uvidíte sami. O 2 mesiace bude premiéra filmu Venom, tak bude tam taká menšia úloha. Dobre, Venom. Tak sa tešíme. To potom musíme dať. Dobre, nazdieľame. No, nazdieľame to. No. Dobre, díky moc krát. Čau. Čaute. Takže tak naživo. Dobrý večer. Dobrý večer. Birmingham. Birmingham. Dobre, zdravíme. Aj mne volá občas. No, zdravíme. Čo nového? Veľký filozof. Vasky Jugend, londýnsky, už prišiel, sa vrátil. To je druhý. Ja viem. Ten londýnsky Vasky Jugend už je na Slovensku, tu robí videjka. No. Už brúsi motorovú pilku skúša. No, však ja prídem tiež, ale s armádou. No. Armádou, no. Ktorá predstaví takého idiota, ako na tej klade Danko, no. Keď si dovolí povedať, no. Že on vyhlas, on je predseda zákonodárneho zboru Slovenskej republiky a on povie, že vyhlasuje vojnu. No. Zvolené politické strane, kde tu žijeme, chlapci. Však neboj sa, príde na neho. S tými hodinkami, ja som sa nemohol dostať, som volal po tej pani, ktorá
pánšikého čakávala. To ste vymysleli, takže to je daleko, to Hollywood nemá na vás. No. My sme partiáka, ešte nebudeme. No. My sme partiáka, niečo spraví, ja niečo spravím a už sme. OK, poznal mapu a čo tu má robiť, dneska do dneska je chudák v Nemecku tam, hej. No, takže ono, proste provokoval. Jaj, dobre, teda, sranda. No, díky, že... No. Vám poviem, čo je plánované. Rezident Slovenskej republiky bude naleznutý Robert Kaliňák s tým, že parlament bude zrušený, to bude nepotrebný. My sme krajina malá, nepotrebujeme. Vôbec ani toľko ostatných úradníkov, to viete sami aj všetko. No. A bude jeden šéf, zároveň toho prezident, ktorý bude, v ktorom bude samozrejme vy, bude naplánované. A vy ste hovorili Kaliňákovi, ne? Bude takou peknou cestou, ako nikto. My budeme vzor. Tak, my využijeme zákonný spôsob revolúcie. To bude jediná revolúcia, ktorá bude pod zákonnou kontrolou. Legitimne a právne ošetriteľná. Z prezidentskej kancelárie. Riadená. No. Riadená z prezidentskej kancelárie, tak? Presne tak. Dobre. No uvidíš, to je bomba. Tam bude hlavný štáb velenia. Dobre, čau, dobrú noc, doktore. Dobre, díky, že zavolal. Dávaj pozor, čau. Dobre, čau. O hodinu menej ešte. Dobre sa, čau. Takže tak, zajtra už zverejím hárky podpisové, ľudia môžu posielať im podpisové hárky, podpíšete, one, zašlete naspäť, tam budú všetky inštrukcie, hej. No a potom Rudo, uvidíte, my keď sa dostaneme do prezidentského paláca, my povieme, Chmelár bude expert na zahraničnú politiku, alebo Ľubo Huďo, to je jedno, tam budú tam. Ľubo Huďo tam bude tiež. Všetko, áno, lebo ja nepoznám tak zahraničnú politiku ako oni, ale oni budú poradcovia, hej, pre zahraničnú. Ľubo Huďo má prehľad. Aj Chmelár. A budú disputovať spolu, celý deň budú diskutovať a rokovať. Aj Noro Lichtner tam bude. Áno, všetci. Všetci tam budú. U mňa všetci domov na dvere otvorené. Všetci, aj protivníci v kampani, všetko. Aj tento, jak sa volá. Na vedec, Zemavek, jak sa aj volá. Mistríka tam dáme. No. Mistrík bude šéfom pre vedeckú oblasť. Zemavek, jak sa volá. Roštáš. No, Roštáš sa tam dáme. No. Roštáš. Všetkých dáme. Hej, není problém. Hej. Okrej Šmatanu. Pohode. Šmatana bude expert. Tiež môže byť, prečo nie? Na záchodoch. Keď bude robiť zadarmo. Na záchodoch tam bude. Áno, to sa nehovor všetko dopredu. No. Takže ano. Tak naživo. Nazdar, páni. To je Rastio z Avignonu. Zdravíme. Oh, Avignon, français. Bonjour, bonsoir. No, jak vám to ide? No, tak trápime sa a ideme. Trápime sa a ideme, no. Ja mám niekoľko poznámok. Som videl Danka, ako útočil na Kotlebu. No. Danko, odkedy si išiel hlavu otrepať o ten múr toho divadla rímskeho, zamknutého, tak jaký si premudreli. To nerozumiem, čo on robí v SNS. No. To je neuveriteľné, to je len moja poznámka osobná. Rudo, my tu máme všetky kulisy. Počkaj. Aj my tu máme všetky kulisy. Poboskaj, jak Danko. Ale prestaň, čo? Poboskaj to. Poboskaj vlajku už Izraela. No, to bolo hrozné. Pokajaj sa. Normálne hrôza, sa mi púria všetky bunky v tele, keď toto vidím. Od národňára takzvaného. Ale budíš, dobre. Čaká ho nejaká budúcnosť. Budeš jak Boris Kolár vo voľbách. Tak to budeš nosiť. Nechceš, vidíš, prečo sa toho bojíš? My máme všetky... Židy. My máme všetky kulisy. Tu vlajku ukazujem, lebo ty to asi nevidíš. Toto práve Židia neuznávajú Izrael, lebo to není. To až keď je ale Mesiáš príde. Všetky kulisy, my len potrebujeme 300 metrov šorcových pozemok, niekde v okolí Bratislave alebo Bratislave. A ja postavím štúdio za 2 mesiace, postavím vlastnými rukami aj s brigádnikmi. Kulisy už máme. Len potrebujeme 300 metrov pozemku v Bratislave potrebujeme. Od 300 do 500 metrov pozemok a postavíme také štúdio filmové, že uvidíš. No hovorte ďalej. Je tam. Tie nemám. Tých 300 metrov. Ďalšie výborné video od Rudana
na margo toho smatanu, to treba mu naložiť a treba ho chudáka, a respektíve chumaja, nechcem povedať chuja, to bolo neslušné, ho nechať žiť v žebrote, tak ako aby vedel, že keď nemá čo žrať, tak bude, tak začne kradnúť. Takže toto odkazujem tomu šmatanovi posratému a rád by som ho stretol z očí v oči. Somára z prostého. Ďalšia vec, že problémom dnešnej spoločnosti je vlastne mamona. Nie je to dnešná spoločnosť, vlastne to vzniklo v Babylone už kedysi, bankový systém a podobné tieto veci, sa to vyhročilo až do dnes. A sme v systéme, takže je zbytočné urážať ľudí, že pani, ja neviem, ako sa to volá, tá, čo tie nohy jej ukazujete. Čaputová. Tak odpadpána nie, ona nemusí byť zlá ako človek. Ona, ako človek, v poriadku. Kto deti vychovala? My kritizujeme ako političku, nie ako, ako človek. Áno. Tak? No. Ona len spí proste. Ona sa nezobudila ešte, to je ten problém. Systém jej ponúkol, presne tak, systém jej ponúkol niečo povedať v televízii a za to dostane odmenu 300 eur alebo dostane nejakú šekovú knižku proste, alebo nejakú inú výhodu. Takže toto sú ľudia spiaci. Áno, však preto ju chceme zobudiť. Odporúčam vám, rob, Rudo, ty si niečo spomenul také, že budeš robiť nejaké naučné videá, ale nepochopil to úplne, to som len rád, kde si zastihol. A ja som to kedy si povedal inému, niekomu s podobným žánrom, čo robíte, ale že treba urobiť naučné videá pre ľudí, aby vedeli, čo je to dnešný systém, ako sa dá z neho vyjsť von a jednoducho všetky nástrahy, ktoré z nás robia len tých spiacich debilov a jednoducho nie sme schopní premýšľať vlastným mozgom. Ja tu keď dneska sa rozprávam s hocikým na ulici, tak mám dojem, že sú ľudia nadrogovaní. Áno, proste úplne mimo. Nevidím. No, presne. Nevidíme si popod nos, kurva, akože to bude normálne hrozné. Ano. Hrozné. A toto, čo sa deje v Európskej únii, veď to je úplne, takže vy, ak chcete urobiť revolúciu, OK, bude nás určite veľa, ktorí prídeme zvonku, a ktorej, to je jedno, tak nehovoríme všetko. Prvá vec je vystúpiť z Európskej únie, páni. Presne. Prvá prvúčička vec. Československo nikdy nevstúpilo do Európskej únie. Také obdobie Československo, tam nie je čo vystupovať. My sme nikdy nevstúpili, Československo. Takže to bude veľmi ľahké. Nikdy v živote som nehlasoval, ale keď sa bude hlasovať za návrat k Československu, tak prídem, kurva, aj keby som bol na opačnej strane tej našej plochej zemi. Takže prídem za toto dať môj hlas, lebo je nás veľa, čo chcem návrat naspäť k normálnemu životu, tak ako to bolo kedysi. Ako aj Jurečka tam mal nejaké pekné video, keď hovoril, že my sme generácia kaskadérov, či ak to pomenoval, že sme prežili, sme si rozbili hlavy na ulici, ja neviem, už nepamätám, ako sa to volalo to video. No. Ale úžasné. Takže vráťme sa proste naspäť niekam, zmente tie hodnoty tam jednoducho, nech nie sú peniaze tým, čím sú dnes. Dneska je v politike bez peňazí, nie je peniaze na kampaň, vyhrávajú iba reklamné produkty tej agentúry Komplot, čo Kisku vyprodukovali, Lutnera, teraz Mistríka. Hej, za peniaze urobia produkt a predávajú. No, to sú všetko marketingové strany politické. Napríklad reklamná kampaň pre prezidentov mala by byť hradená štátom. To znamená, že keď sa prihlási napríklad 10 kandidátov, tak štát im vyčlení dohromady, dajme tomu 10 miliónov eur, vymýšľam si, to je jedno. Ale budú participovať spoločne, jednoducho všade sa premiestnia spoločne, všade budú rozprávať spoločne naraz na fórach, kde sa ich ľudia budú môcť pýtať, všade budú všetko robiť naraz. Ak jeden vydá plagát, musia ďalší 9 rovnakým spôsobom vydať na tom istom mieste plagát. No, lebo nedá sa bojovať proti Kiskovi, keď on dal 1,2 milióna eur do kampane, hej? A ty keď nemáš nič, tak sa nedá mu vyrovnať, aby celé Slovensko vás poznalo, hej? Presne tak. Takže toto je už prvá jedna z tých flagrantných vecí, ktorú my sprostí ľudia nevidíme, že len peniaze, kto má peniaze, tak ten môže vyhrávať. A najväčšie to je kurva to isté, ako keď niekto, keď je dobrý vo futbale, tak bude systém
systém založený na dobrých hráčoch z futbalu a všetci ostatní budeme kokoti, len preto, že nevieme kopať do toho pojebaného gumenného balóna. No. No, že musí podľa kvalit. Tak dneska proste všetko je na peniazoch. No. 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 Takže držím palce, v podstate sledujem vás. Dobre, ďakujeme. Viackrát volal, že dobré veci. A robte tie videá, idem to zopakovať, urobte náučné videá o tom, čo je to dnešný systém a otvárajte oči ľuďom, respektíve dávajte im návod, ako sa dá vystúpiť zo systému. No, áno. Ak také niečo neviete, môžeme sa niekedy na tú tému porozprávať, ale ja na to prostriedky nemám, časové ani materiálne nahrávať videá. To zruší, zráti, to bude všetko zanulované, hej, zákony, všetko sa zmrazia, nebudú sa to nové prijímať, lebo to sa nedá. Každý nový zákon trvá 3 až 12 mesiacov, aby sa prijal, hej, legislatívnou normou. To sa nedá napraviť za 10 rokov, 15 ďalších, nič, čo tu bolo za 20 rokov rozbité. Hej. To musí byť zo dňa na deň zmena, iba fakt nejaké dekrety základné vydať a začať robiť a budovať, alebo prepísať to, čo inde funguje, ale to, čo tu sa robilo 30 rokov, to je podvod. Každý zákon to je prospech finančnej skupiny, prospech firiem, prospech oligarchov, všelijakých. Firmy tu vládnu, oni si dajú zákazku a majú zákony, aké potrebujú. Platím, zde všetko, v dôchodky, to musí byť všetko anulované proste zo dňa na deň ako nový systém zavedený. Prepočet, všetko. No. A čo sa deje v Taliansku, tak prišla nová vláda napríklad a už nevkročil oficiálne žiaden ten imigrant. Neviem, jak to tu volajú. Z jedného dňa na druhý. Povedali dosť. Na druhý. Dosť. No. Proste dosť. No. Napríklad, takže jednoducho treba spraviť. Žiadne, tam nejde o ľudské práva už. To... Proste. Presne tak, ľudské práva. No. No, dobre, páni. Dobre, držte sa, ďakujeme. Dobrý, maj sa, čau. Ešte ešte končíme. Tak už budeme končiť polnoc, do polnoci, ešte 4 minúty. Tak počkáme do polnoci. Do polnoci počkáme. Keď to má ešte číslo, necháme. No. Takže daj tam... Ideme prečítať tých, čo nám prispeli. No. Maximálne posledný telefonát a prečítame tých, čo nám prispeli. To je tu niekde bolo, ne? Superchat, ne? Či ako to bolo? Áno, superchat. Počkaj, je to tu? Tu je. Dobre, tak ja to už vypnem, doktor. Dobre. Už je tak veľa hodín. A prečítame, že ďakujeme za dnešné, že ste nás sledovali. Uh-huh. A prečítame, rada to prečítam, hej, Fantomas, 2 libry, Julo 5 eur, Pičus Capital euro, Marek Mertuš 5 eur, Fantomas 2 libry, tá libra, Martina Janošiková 50 eur s odkazom, páni, vedie úroková sezóna, preto sa zobudili v opozícii až teraz, hej. Taký odkaz na to napísala. 2 eur od Erik Veleš. 1500 ľudí je ťažko, ja mám poslať aspoň 1 euro, hamba. No. Hovorí, že keď 1500 ľudí nás sleduje, že keď nám poslali po 1 euro, tak hneď máme na náklady. Tak keby nám každý jeden, tak ale neposlali. Martin Sikora nejaký, 5 euro. Štefan Suchohryb, 2,50. Joško, 2 eur. Richard Seman, 2 libry. Vidíš, to sú všetko z Anglicka. No. Nasledujú najviac v zahraničí, hej? Richard Seman, 2 libry, to som povedal. Miroslav Matúš, 10 euro, Ivaka Tomková 15, David Dorek 5 eur, Fantoma zase 2 libry, ten posiel opakovane. Hej. Martin Janošiková 2 eura a Peter Jurga, už tu není viac, Peter Jurga 2 eura a 10 francúzskych frankov. Tak, takže pardon. Všetci, čo ste poslali. Áno, to je tak dokopy možno 100, ste 100, požehnaní, 100 eur dokopy, minus pár percent pre YouTube, možno 80 eur. Pán Boh, tisícnásobne odďačí. Áno. A ste požehnaní. Tak. A ste so nášho života, pretože vy nás držíte pri živote. Tak. Takže ďaká, ste požehnaní, robíte Božú prácu. Mene Otca i Syna i Duchovo Svätého, amen. Pán Boh vám to tisíckrát násobne vráti. A že čo nás drží, ten vnútorný vzdor, že nebudú a si tým zase robiť srandu, tí hajzli. A toto je radosť, to nie peniaze, ale toto, keď nám pošlete týchto hajzlov, Vladimír Putin 2 eurá ešte poslal. Vladimír Putin 2 eurá, Zemavek poslal. Takže týchto hajzlov to tak sere,
To je tí, ktorí nás nenávidia. Taký oni tam toto a ešte im posielajú peniaze, no. Ľudia sú sprosti. Čak Korda s Hribom sú najazd naštvaní, no. Lebo Korda žobre o 4 eurá mesačne, no. Od každého. A jak toto vidí, ich šlak tráfa. A nemajú sledovanosť ani z desatiny, čo nasledujú. No. Korda s Hribom sú odpísaní. Ale pre Božiu spravodlivosť toto robíte dobre. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Ste požehnaní tisícnásobne. Aj to chcem povedať, že mňa je problém Kordovi urobiť reklamu, že natočil videjko s tým černokražníkom, šertom, jak sa volal, s Gálom. No. Vidíš, ale Korda nikdy nepovie, že aké my natáčame videjka. No. My povieme, choďte na týždeň, nájdete Kordu a tam uvidíte videjko s Gálom. Hej. No. Nemáme problém urobiť reklamu. Ano. Ale on nám reklamu nerobí nikdy. Hej. No. Takže to je to. Špina Korda. No, tak. Však dobre. So špinou sa bude zaobchádzať so špinou. Ale to príde čas, doktor. Dobre, vážne, tak už je polnoc, takže ďakujeme všetkým. Ste požehnaní. A nie, že si budete také sprosté nápady kupovať hoňky za 2 milióny eur, za 2 milióny eur, lebo skončíte jak Vietnamčík. Kaliňák zistí, Počiatek zistí, Fico zistí, skončení ste. Žiadne hoňky za 2 milióny eur, radšej to investujte do rozvoja svojej krajiny, podporte našu revolúciu. Áno. Ja byť Vietnamčík a len 2 milióny eur na hodinku, hej? Tak radšej vybudujem nejakú nemocnicu vo Vietname. No. Za 2 milióny, viete, čo také krajine sa dá postaviť? A on si kúpi hodinku primitivu. No. Dobre. Jaj. Takže, no, dobre. Good night, sleep tight, and don't let the bed bug. Toto Tibor Michalák? O, 5 eur, Michalák. Si požehnaný Michalák. Michalák. Nech to Pán Boh tisícnásobne odľačí. Nech to Pán Boh tisícnásobne vráti. Tak. Ste požehnaní všetci. Tak. Ďakujeme za pozeranie. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Idzte v pokoji. Dobre, končíme. Ďakujeme.